Ja som od začiatku aj v Dominiciach, aj niektorí chlapi sme robili vajne, doporučoval to vám, čo sme voľakedy robili, ale všetko sme na to zabudli. Môžem vám to doporučiť, doktor, robte to pravde, to vám vie, do Vinohradov, veľmi to pomohlo aj listovej ploche. A myslím, že preto aj to jeden z faktorov bol, ktorý dopomohol tomu, že sme odhľadali tie kontakty. A ja som od začiatku roka robil opatrenia preventívne, na drevo postrek a hlavne čo Vanek doporučuje, Gašpar Vanek, na kedy 4. 5. listov, preventívny postrek, kontaktný príklad. A stále som išiel na to, aby som tú infekciu prvotnú potlačil a zvládol som to. Vedľa mňa Vinohrady z neštátkov a vedľa som Vinohrady, to je bezpečnosť. Sami dobre viete, že jedna vinica, jak sa nachádza, tak 150 metrov, 200 metrov okolo nej, všetci majú problémy. Totálne všetko náletom ide. Veľmi si treba v takýchto rokoch dať pozor na rotavátorovanie. Ako náhle tento tlak príde, keď rotavátorujete, tak spravte vždy tak, že postriekajte a keď postriekajte, na druhý deň rotavátorujete. Lebo zo zemi to zvýhnete a všetko vám to, keď to spravíte opačne, že spustíte rotavátor a za dva dátry idete striekať a mučnostka rukandúky na tom hrozne. Čiže lepšie pruškovanie. To sú také detaily, ale ktoré veľa pomôžu, ošetria vám menia sa za postrieky. Takže do budúcna, keď také niečo, neviem, aká bude tohto ešte zima, to ešte tak dopredu nevidím. Vážení priatelia, členy nášho spolku, dovolte, aby som zahájil toto naše dnešné školenie. Zároveň pána predstavujem pána inžiniera Porúského, ktorý je teda rektorom dnešnej prednášky. Prednáška je zameraná prvoradne na zber úrody, spracovanie hrozna a nové technológie vo výrobe vína. Verím, že ako skúsený odborník, teoretik, ale aj praktik, ktorý prevádzkuje internetovú stránku, bol by doporučený viacerými vinohradníckymi priateľmi spod Itália, takže verím, že prednáška bude čerpávajúca a verím, že aj otázky, ktoré budú z vašej strany najmä kladené, vám pomôžu tie kozárovecké vína vylepšiť. To je moje slovo na úvod. Dávam priestor pánu Dobrskému. Ďakujem vám pekne. Podľať som bol predstavený, vážení páni. Vždycky rád poviem, že vážená dáma, páni, vážené dámy, bohužiaľ, starí páni. Ako bolo spomenuté, som z Užitalia, z obce Michala Žitavo, pôsobím ako vedúci výroby povinárky závodu Topolčianky. A výrobe vína vlastne študoval som na chemicko-technologické fakulte u doce profesora Malíka a diplomovku Topolčianku robil pán Minárik, Erik Minárik, doce, všetci poznáte, za sociálne je najúžanejší odborníkov na Slovensku, v Československu. Ja som ako vinár založil tú stránku Vinohradníctvo vinárstvo z toho dôvodu, že strašne veľa ľudí z Požitavia chodilo za mňou, keď mali nejaký problém. Ja som sa snažil týmto spôsobom to takto medzi nich dostať a pomohlo to i naše menej a ľudia sa tak mohli dostať informácia, ktoré som mal, alebo keď nejaký problém bol, tak som čas informoval. Bol som oslovený vami, aby som spravil nejakú prednášku k aktuálnej téme, ktoré sú teraz rozobraté. V rámci Požitavia to poznám. Vodev prednášala v Topolčianka, Morácia, Govrádlo, Čuranov a na mnohých iných miestach, čiže viem asi, čo ľudia potrebujú, ako to, aká úroveň, akými vecami pracujú. Tu by som povedal, že toto je tak, čo prihronie, tak pohronie, ale ako by som nazval tento váš kraj, nepoznám tak. V Leviciach som pôsobil síce 2 roky vo vinárskych závodoch, vtedy, takže mám pochodené Štúrovsko, Vrábelsko, Topolčianky, Levisko, poznám aj tieto vinohrady a kraj, odtiaľ to bereme veľa hrozna, takže poznám trošku aj tento kraj. Ale aby sme prešli prednášku, lebo môže to byť dosť dlho, kým sa budeme potom cez to prestupne dostávať, aby som vás veľa nezabával, keď budete troška unavení, povedzte mi, dáme si prestávku, troška urýchlime, spomalíme, ďaký bude závod. V krátkosti, ako som načal, tento ročný 2014 bol veľmi náročný, z toho pohľadu, že všetci vinohradníci, už pred 10 sme sa tak rozprávali o tom, sme museli odolávať chorobám, ktoré tlačili na vinohrad, predovšetky mučnatka, dá sa povedať, že perenná flóra tohto roku vôbec by som povedal, nenarobila žiadne problémy, aspoň u nás, neviem ako u vás, ale mučnatka bol to obrovský tlak,
ktorý narobil veľké škody. Ešte horšie bolo, aby som bol odnotil tento rok, že teraz v závere prišli veľké množstva zrážok. Mám pracovaný, ja to každý rok už v podstate asi čtvrtý rok pracovávam, je to veľmi osložné aj z technologického hľadiska, aj pre výrobe vína, charakter ročníka, ktorý jednotlivo prebieha. Keď som si kontroloval a meral hodnoty, hlavne zrážok, píšem si aj teplotu, ale hlavne vrážky počas roka, môžem povedať, že v januári našej obci spadlo 44 mm, čiže priemerné zrážky sme mali, vo februári bolo 52,5 mm, zase priemerné zrážky, čo sa týka priemeru, ktorý je pre viacero rokov pre naše politárie. V marci sme mali mierny vlahový deficit rokov aj v apríli, no ale v máji sa to zase vyrovnalo, zase sa dostali na priemerné zrážky. Jún bol tak mierny vlahový deficit, no ale už júl a august boli, by som povedal, mesiace, ktoré bol prebytok vlahy. A celkový prebytok vlahy pretrváva až doteraz. Je to veľmi dôležité, v ďalšej časti prednášky sa budeme spomínať, že ako vlaha ovplyvňuje charakter muštu a jednotlivých vín. Vzhľadom na priebeh tohto ročníka treba sa venovať, výrazne sa treba smenovať každý rok vyzrievaním hrozna. To je veľmi dôležité, pretože my si musíme povedať vzhľadom na priebehujúci ročník a vyzrievanie hrozna, že z toho hrozna, aké vína chceme vyrobiť. Určite celého vinohradu nikto nechce spraviť prívlastkové vína. Nikto nechce robiť celého vinohradu bobulové vína, ale chceme vyrábať akostné vína, ktoré majú cukornatosť 16 až 19 stupňov normalizovaného muštomeru. Toto vyzrievanie hrozna, by som povedal, treba si sledovať pomocou jednoduchej metódy, pomocou refraktometra. Niekto tu spomenal, že dostal na 60, niektorý pán, ktorý teraz je prišiel, že mu sa ukazuje. Na 70 refraktometer. Áno, refraktometer ja osobne vlastním 10 rokov zpátky, keď som si ho kúpil ešte vitre, refraktometer. Je to veľmi dobré zariadenie, veľmi dôležité, ktorý treba pracovať vo viniciach, to bolo teraz, v týchto rokoch, aby sme vedeli, že ako nám rokov vyzrieva. To je veľmi taký starší typ refraktometru, a tu je novší typ refraktometru. Hrozno podľa zrelosti rozdeľujeme si do viacerých kategórií. Nedostatočne zrelé hrozno, to sa vyskytuje rokov, keď je veľká úroda a nepriaznivý ročník. Tento rok sa vlastne také hrozno môže vyskytnúť. Ja nedostatočne vyzreté hrozno poznám hrozno, pokladám hrozno od 13 do 15 stupňov normalizovaného muštomeru. To sú také bežné minulosti, ktoré boli tzv. Stolové a tohto roku to hrozí z toho dôvodu, že nadmerné množstvo vlahy hrozno nabralo do seba veľké množstvo vody, tak keď nepríde slnko a nedokáže sa dobré časy, ktoré by nám túto vodu odparili, môžeme mať problémy. U nás je veľmi dobre mať nasadené mnohé odrody, milé, veľtliny nie boli preprchnuté, rizlinky sú veľmi pekné, bavrince, frankovky preprchli, mnohé odrody, aj vyššie boli celko dobre, keď nechcelíme preprchli. Čiže tieto odrody, keď majú veľkú násadu a veľké množstvo vody je, ktorú nasadí do seba, môže byť, že nám vyzrievanie a náraz cukornatosti bude veľmi pomalý. Takže na to si treba dať pozor. Teraz prichádza to obdobie, ktoré rozhodne, alebo malo by nám naznačiť, že aká bude jeseň. Tieto veci všetci vieme, že začiatok septembra, do toho okolo 8. septembra sa tak ukazuje, aká tá jeseň sa vyvrbí, ako to má byť. Je to zachytené pranostika, ktoré používali naši ľudia. Ja mám takú skúsenosť, že okolo 5. 8. septembra budeme vidieť, že kde sa to zlomí. Či to pôjde dobrému, či to bude priemerné, alebo či to pôjde zlému. Podľa počasia. Jedna z pranostík hovorí, aký je posledný deň augusta, taká je celá jeseň. Čiže ten koniec augusta, vidíte, že už v minulosti to naši starí otcovia osledovali, že tuto sa tá jeseň vyvrba. O to ďalšie, že aké počasie 1. septembra, taký bude celý mesiac. Ďalšia pranostika, táto naznačuje pozor. Ak neprší na narodenie Panny Márie 8. septembra, bude suchá jeseň. Čiže v tomto období vlastne, že začiatok mesiaca nám ukáže, aká bude jeseň. Ak príde dažde, bude daždivá, ak bude pekné počasie, bude pekná jeseň, a bolo by vyhrávne. Keď príde daždivá jeseň, nebude to žiadna zláva. Ďalšia taká zrelosť, ktorou sa
správami, aromatická zrelosť. Aromatická zrelosť je zrelosť hrozna, pri ktorej sa zameriavame na to, aby sme hrozno obrali pri optimálnej aromatickej zrelosti a nehľadíme na cukor na to. Napríklad takú aromatickú zrelosť som ja teraz aplikoval na Ješak Oliver, ktorý som overal v 17. Určite by som ho vedel potiahnuť ďalej, ale pri 17. preto, lebo sezonicky som si vyhodnotil, že Ješak Oliver má optimálnu krásnu arómu a pristúpil som jeho zrelosť, jeho beraním. Okrem cukornatosti som si aj senzorického vyhodnotenia samozrejme kontroloval aj hodnoty pH. Budem to spomínať, že ako to tu vyhodnotíte v tabuľke ďalej. Plná zrelosť sa týka hrozna, keď idem už na prílohu. Tam už sa zameriavame na tú cukornatosť, zdravotný stav hrozna, cukornatosť. Na to senzorické hodnotenie už také, nepoviem, že nie je dôležité, ale nie je už také dôležité, lebo keď ste ma neskorý zber, musím si kontrolovať hlavne zdravosť, aby bolo hrozno zdravé, a potom cukornatosť a pH. pH potom preto, cukornatosť samozrejme, ako sa spĺňa náležitosť zákona, vieme, že pri vyšších cukornatostiach sa dajú dorobiť aj kvalitnejšie vína. A pH je dôležité preto, aby som vedel, že začiatne kvásne procesu spraviť praktične technologické zásady. Prezretosť myslím, že málo kto z vás sa zaoberá taký, že by sa venoval cibebovým výberom, poprípade nejaký vyšší prívlastok, že by hrozno dával na slanové hrozno a podobne. No a potom ďalšie také hrozno napadnuté ušlachtilo plesňov, to asi nikto nerobí, týpe sa to predovšetkým hrozie do krajskej oblasti a bozetické výbery to by robil, ale myslím, že tu na tejto oblasti sa asi nevedujete takýmto náležitostiam. Keď aj poviem, je už teraz u nás povedaný viacero výrobcov okrem žitavských viníc, pána Tepa, na zúlach na žitavu, ktorí sú veľa to špecializovaní, a to Polčiano, aj viacerí drobní vinohranici a vinári robia vadové vína a robia aj slanové vína. Bobulové výbery to už bežné, to myslím, že vyvá sa viac iných rokov, sa vedete tomu výrobe bobulových výberov. Čo sa týka odberu zorky, máme ten refraktometer, aby sme ho vedeli správne využiť pri kontrole dozrievania hrozna, musíme vedieť správne odberať zorky. Všeobecne platí zásada, čím väčší odber vzorky spravíme, tým presnejšie sú výsledky a viac sa približujú skutočnosti, ktorá bude realizovaná pri zbere hrozna. Ja robím odber vzorky tak, že mám napríklad výlere vytipovaných 6-8 koreňov, ktoré si označím a vždy bere. Ja mám orientovanú vinicu sever juh, čiže východ na svieti z boku a západ z boku na vinice. Čiže vyberávam vždy dve bulky z toho koreňa, východné a západné strany. Mám do sebou hrnček, hodím tam, prejde takto 80 koreňov v rámci Milleru, bulky potlačím v tom hrnčeku a šťavu si ho tam oddelím. Hodím do refraktometra, merám refrakciu, hodím do pH, merám pH a mám vzorku vyhodnotenú. Takto som robil aj Hirša Oliver. V metách kradíkov si to preberiem tú tabuľku, aby ste videli. Tu mám dátumy, kde som si pýtal. Začínal som troška neskoro, lebo širšia Oliver mal 15 stupňov. Kyseliny som si určil na základe prepočtu, ktorý vám spomeniem. pH som si zmeral pH metrom, spravil som senzorické hodnotenie. Krížiky dávam od 1 do 5. Taká jednoduchá tabuľka. A tu je už áno, posledný dátum zberu. Cukor na to 16,9, kyseliny už bolo 6,3, pH 3,37, čiže už veľmi vysoké, dosť vysoké. A senzoricky sa mi veľmi páčilo, bolo aromatické, pekné, dal som mu 4 krížiky z 5, ako hodnotenie senzoricky. Samozrejme, na senzorické hodnotenie si môžete každý vytvoriť vlastný systém, a to si budete posudzovať nárastovo hrozná. Je to také dosť, by som dal trošku nenáročné, treba sa na to zvyknúť, keď to pravidelne robíte, všímate si, že či ja to hrozné myslím, posúva v pozitívnom smere alebo niečo, to stojí na jednom mieste. Čiže toto je veľmi dobre. Ale k tomu treba, jak som spomenul, tie prístroje, ktoré už momentálne požitaví z vinohraníci veľmi intenzívne využívajú a sú to, jak som to spomenul, tieto refraktometre, ktorými si zmeráte cukor na to, lebo v minulosti to naši otcovia robili tak, asi aj vy to, alebo vy ste to ešte tak robili, že musíte zobrať aspoň do toho úzkeho valca
aspoň tej strávce spraviť aspoň polišť razorky a pomôcť tomu mušnomeru. Je to veľmi zdlhavé a tieto výsledky pomocou refraktomeru a hovorím, pár bobú do toho hrnčeku a korešpondy. Musíte to pozrieť, istejšie si zobrať. A tým refraktometrom to máte vyhodnotené za chvíľu, THB to strčíte tam, meráte, máte meráme. Čiže to sú veľmi dôležité základné parametre. A čo sa týka dátumu zberu, ako som vám už uviedol, že okrem senzorického hodnotenia a analytického hodnotenia musíte na to pritom pamätať, že aké sú hodnoty analytické. Veľmi dôležitá hodnota, ktorá je dôležitá pre fermentáciu mušku a samozrejme pre typ alebo charakter vína, je hodnota pH. Neviem, ako pracujete vy s pH-metrami, vlastníte niektorý pH-metr. Máme spolkový. Jeden máte, čiže poznáte to ten pH-metr a pracujete s ním. Vlastne hodnota pH odkladuje nie množstvo kyselín vo víne, ale silu kyselín, ktoré sa nachádzajú v danom mušte alebo víne. Ideálna hodnota na priebe fermentácie v mušte je pre biele vína od 3,1 do 3,3 pH, a pre červené vína 3,2 až 3,4. Keď sa dostávate do vyššej hodnoty, jak je táto hodnota, ktorú som spomenul, čiže mimo toto optimum, môže sa počas fermentácie stať, že sa vám fermentácia na konci zastaví, alebo sa vám začnú tvoriť, pred dvoma rokmi to bol taký ročník, netypické aromatické vôňa, netypická aroma. A aby som povedal, taká zadusená, a nečistá, ale keď to kvasí, lebo tá kvasinka je mimo svojho životného optima, to je, keď ste by pracovali, povedme, že vo veľkom ráze. Keď je optimálna teplota, máte okolo 20-21 stupňov, 22 sa pracuje dobre, a keď vo veľkej mráze, vo veľkej horúčave, v závislosti od toho, tak viete, že taká práca zle nasleduje. Veľmi dobrý je, existuje taká jedna vec, keď máte pH-meter, že približný a pre balovinárov úplne postačujúci existuje prepočet medzi pH a kyselinami. Môžete si ho poznačiť, ja necháme túto prednášku a potom treba spolok, že keď je pH 2,9, v mušte alebo vo víne sa nachádza zhruba 9 kyselín. Keď je pH 3,4, je to okolo 7. To je jedna také rozhranie. A keď je pH medzi tým, viete si vypočítať, koľko sa tých kyselín za tom víne alebo v mušte nachádza. Je to len prepočet približný. Potom, keď je pH 3,5 až 3,9, tak vo víne je 6 alebo až 5 gramov kyselín na liter vína. Čím je pH vyššie, tým je nižší obsah kyselín. Aby sme to uvedomili. A čím je pH nižšie, tým je obsah kyselín vyšší. Potom posledný prepočet je pH 4 až 4,5, je obsah kyselín vo víne 4 až 3 gramov. Čiže v našom prípade, keď máme ten pH-meter, meráme si a vieme si to približne prepočítať. Plus, mínus nejaké hodnoty, hore, dole, ale čo je dôležité, že vieme približnú hodnotu kyselín v danom mušte alebo v danom víne. Hodnota pH sa niesie celým procesom výroby vína. Od pracovania hrozna až po koniec fermentácie, ošetrenie mladého a aj starého vína. To si spomeniem ešte úplne závere prednášku. Na základe týchto hodnot, cukornatosti a hodnoty pH, vieme si nielen tieto hodnotné vína vyhodnotiť, ale prívazkové vína. Je veľmi nebezpečné nechať prezrievať mušty do veľmi vysokých hodnot pH. Z toho dôvodu, že tieto mušty sa potom ťažko fermentujú a veľmi nebezpečné je kvasný proces, že nedôjde, alebo sa vytvoria nečisté aromy počas kvasného. Na to si treba dať veľký pozor a s týmito náležitostami treba neustále pracovať. Toto bolo príprava hrozna a sledovanie a vyzrievanie hrozna počas vinohranického roka, závere vinohranického roka. Ďalší dôležitý bodom. Áno, môžeme počať. Ja som mal ten PR. Hrá som si bol moránsky muškár a mal som na 4,2. No, závisí ktorého ročníku. V Lani boli, zhoda takto. V Lani bol ročník, ak si pamätáte, taký, že najprv boli horúčavy a prvé odrody, Irshaj, Mopr,
a niektoré ešte červené, možno že modrý Portugál, Rulan modrý, mali vysoké hodnoty pH. Ale potom prišlo ochladenie, aj zrážky, a už nie všetky Millery mali vysoké hodnoty pH, skôr mali nízke, že bol vysoký obsah kyselín, a už Veltliny, Rieslingy, Frankovky boli kyslé, a by som povedal, že mali nízke hodnoty pH. To bol veľmi zvláštny rozhodnutie. Pre MOPR, teraz si presne nespomínam, ale hodnoty okolo 3,6, 3,7 sa pohybovali bežne pH. No, takže neviem, ako si idem povedať cukornatosť, ako ste mali cukornatosť? Cukornatosť som mal 24. Tak o tomto berem. Berem, to bolo veľmi vysoká hodnota pH. Fermentácia vám prebehla dobre? Prebehla, zrazu ste dobre. Robili ste úpravu kyslosti? Nie. Tak, klobúk dole, tak volá, čo museli ste mať dobre kvasinky, dobre živiny. Kvasinky sme mali úplne špeciálne. Takže prekvapivo, prekvapivo, dobre museli ste mať dobre fermentačné podmienky, čiže by som čakal na problém, poviem vám otvorenie, ale to, keď ste zvládli, je veľmi dobre. Takže prekvapivo, pH bolo vinko, v pohode, nebolo fádne vrice. Na polu už treba, lebo teraz odskočíme, keď sme to spomenuli. Keď je takéto vysoká hodnota pH, to budem spomínať, čo treba spraviť počas fermentácie. Ale bolo tam treba zasiahnuť kyselinou vinnou pred fermentáciou, tlačiť hodnotu pH, kyselina vína vám potom vypadne a život vína ste mali upraviť kyselinou mliečka po fermentácii a by ste dostali to vínko do vášho lidi. Že by ste sami ste zosporadili tú plnosť vína s tou kyselinou. Ďalší bod, ktorý chcel... Čo je lepšie teda? Vyššie to pH alebo vyššie? No, tak to vám poviem, že vyššie pH je určite dobre, lebo vy, keď si to sledujete tým štýmom, jak som vám spomínal, viete si sledovať cukornatosť, ak vám rastie, chcete sa dostať, neviem, asi ste nestrieli až do také vysoké cukornatosti. Nechcel, ale už. No, ušlo vám to. Ušlo, no, takže si to sledujem, keď sa dostane na 21, 22, stačí. Tam si berá to pH, pri 22 sa to pohybovať môže takých normálnych ročníkov okolo 3,3, 3,4. A viem, že sa pohybujem na hrane. To optima pre fermentáciu. A preto je dobré využiť tú kyselinu vínu. 1 gram kyseliny vínnej, 2 gramy vám znižia o 3 desatiny. 1 gram zhruba o 1,5. Pol gramu vám spraví takú 1 desatinu. Tým pádom sa dostanete pod 3,3 hodnoty pH a počas fermentácie vy musíte rátať, že hodnota pH vám zrastie v dôsledku toho, že vypadáva kyselina vínna vo forme vinného kameňa z daného húštu o 1 až 2 desatiny. Takže s vašou snahou by malo byť zabezpečiť priebeh fermentácii tak, aby tá hodnota pH nepresiahla, výrazne nepresiahla tú veľkú hodnotu. Dávam už do toho mušku. Áno, ja som to robieval pred dvoma rokmi tak, že som spolu s cukrením, upravil som si berá pH, spolu s cukrou som dal kyselinu vínnu, tlačil som si to, ale neišiel som do veľkých hodnot. Tlačil som to, povedzme, že 1 gram, to bol najmä 0,5 gramu, 1 gram. A keď som vidie počas fermentácie, že ešte bolo treba troška, že som si zmeral pH metra muž, ešte som si troška prikyslel ten muž, keď som pridal ešte kilogramu na ten objem a tam dodal tak, aby som to docielil, to pH bolo stále optimálne hladine, aby to kasenie prebiehalo za vyhovujúcich podmienok. Jeden gram, to je na koľko vína? Jeden gram? Na koľko muž? Na 1 liter. Na 1 gram na 1 liter. PH? Na 100 litrov 100 gramov. 100 gramov, dobre. No, tak musíte dať. Nie je to také strašne drahé. Nie je to drahé, ale strašne drahé. Nie je ale treba byť, áno, treba byť opatrný, že aby to človek moc nedal, nedal dvakrátne podobne. Dobre, ďalší taký dôležitý bodom je zber hrozna. Povedzme si úprimne, väčšina, ja som to zašiel za socializmu, to bolo tedy bartarsko veľké, zažil som, neviem, či ste to pre nezažili, že jedno škúpi bolo 85 kg hrozu. Kyselina. Môj rekord, čo som zatiaľ zameral, navážil osobne, som bol pri tom, že to dá prevážiť tie škúpi 85 kg hrozu jedno škúpi. Čiže to hrozno, ako tam dali od začiatku, magali, skýkovky, bolo to jedna masa, jedna kocka, tvrdá. Čiže veľmi barbarský spôsob uberania. Vám by som všetkým doporučil postupovať tak, že keď zberáte hrozno, máte veľkú výhodu proti veľkou výhodu na ďalším, že robíte ručný zber. Ani raz nestrašte to hrozno v tom škôlku. Keď začínate zberať hrozno, nasýpte si troška pyrosiličitému, tak jemne pyrosiličitému na podok škôlku. A do toho škôlku postupne potom sýpajte kýbami to hrozno. Prečo? Lebo ako na hrozno má šupku. Šupka hrozna je dokonalý obal. Keď je neporušená,
muž zachovala si všetky parametre a uchovala si v tej bobuli, aký mal tým vyser na tom rozdíl. Dokedy vy tú bobulku neporušíte nejakým spôsobom, dotedy ten muž v nezmenenom stave sa môže pohybovať smerom do vašej pivnice alebo na miesto spracovania. A treba toto aj teda dostrojiť. Jako náhle vy tú bobulu porušíte nejakým spôsobom, že to umávate alebo čo, šťava vyteče. Na povrchu kvasinky sa nachádza veľké množstvo divokých kvasiniek a baktérií. Tá mušť ako náhle vyteče, oni sa zase už vrhajú. Dokážu sa dostedy, lež prídu do pivnici tieto divoké kvasinky, 5 až 6 násobne rozmnožiť, lebo vy dostanete do vašej pivnice. Čiže dašlo by dominantné v tom mušku, je v tom hrozne, ešte výraznejšie, ako keď je boli na tom povrchu. Ďalšia vec je na ten muž, ktorý vyteče z tej bobuly, okamžite sa vrhajú oxidačné enzymy. Čím je vyššia teplota, tým viacej. Okamžite vám zlikvidujú všetku arómu v tom mužke, ktorý je porušený, lebo prvé čotka, čo sa likviduje v dôsledku oxidácie dušným kyslíkom a oxidačnými enzymami, je aróma. Čiže takto sú tie vína. Ďalej je to nárast farby, čiže zase sa zvyšuje farba a odchádza chuť nečisté tvorne sa dostavuje do kuchy. Čiže vašou snahou by malo byť, aby sa hrozno dostalo z vinice v neporušenom stave až pri váš mlynček, ktorou to chcete hrozno pracovať. To je veľmi dôležitá požiadavka. Potom každý volá, kedy v minulosti sírem na rok. Myslím si, že tu treba zasíriť. Nie, škopok treba zasíriť na spodku. Lebo tam vám vyteče tá porušená šťava, z tých bobúl, lebo keď to vysypete, alebo keď to oberáte nejakým spôsobom, nejaké množstvo šťavy vždy vyteče. Síru treba dať na spodok, aby ste ten muž, ktorý vyteče, toho rozná na spodok, pošetrili a zabránili, aby prebiehala oxidácia toho mužu. To je veľmi dôležité. Čo týka spracovania hrozna, jeden múdry človek, a keď budete mať možnosť náhodou, máte záujem, že sa vzdelávať ďalej, pán Štajdl, rakúsky, vinohradnícky učiteľ, profesor, ktorý učí na škole v Kostenburgu, povedal. Kvalita vína je z 80% založená na kvalitnom spôsobe prevedenia a spracovania hrozna. Čiže keď ste mať kvalitné hrozno, musím prevádzať aj kvalitné spracovanie hrozna na vína, ktoré podelujú mušku od hrozna na výrobu vína. Čo sa týka jednotlivých technologických postupov, spomenieme si o takých pár zásadných vecí. Myslím, že veľmi veľa vás nevie, veľa ľudí používa klasické mlynčeky rukou, že dá strápiť, vrchu sa napíše, bez ostrkúvania MLS. Možno, že nie, už teraz sú moderné priateľnú cenu mlynčeky, ktoré ostrapinujú a merujú hrozno. Čiže prvé, čo by mal nasledovať, je ostrkúvanie. Keď už budete vyberať niekto si mlinček, keď ste skupovali taký taký lepší, tak vyberajte ten, ktorý najprv zbaví hrozno strapiny, až potom zomelie hrozno. Prečo? Lebo strapina obsahuje strašne veľa horkých látok a trávovité chuti, ktoré keď sa rozomielajú, dostávajú sa do mušku, do hrozna a ovplyvňujú charakter budúceho vína. Keď nemáte o mnoho lepšie, veľmi dobrý mlinček aj ten, kde sa zomelie, treba sa pohrať valcami, nedať ju úplne natesno, aby to všetko rozmágávalo. Zomelie potom odstrapili. A tým mám aj Jakubu a som že 10 rokmi, alebo 12, aj presne neviem, tento systém. Keď už to teraz prožíva, keď ma kúpa nový, tak kúpim už tým opačným systémom. Čiže veľmi dôležité toto zbalenie hrozna strapili. Tí, čo máte ten systém, že melete len hrozno, padá vám to, dokadíte starý spôsob, ale zo strapinou, prosím vás, zamerajte sa na to, aby ste čím skôr túto šťavu od tej strapiny dostali. Alebo ďalší spôsob je oberať to hrozno vtedy už, keď tá strapina je úplne zrevnatelá, není zelená. Tieto varianty treba využiť, alebo okamžite to oddeliť. Ja viem, ešte môj starý otec to tiež tak robil, že na tej kadi to ešte prekladali z viní cvidlicami a tak, aby sa to dobre vymacerovalo, aby sa to potom dobre vysúvalo do sucha, aby mali čo najviac šťavy. Toto, v tomto sa treba vyvažovať a strapinu jednoznačne treba čo najrýchlejšie oddialiť od hrozna a od muštu. Mletie hrozna. Ako som spomenul, pri mletí hrozna
býva tá chyba často, že ľudia dávajú veľmi blízko si k sebe tie valce. Keď tieto valce sú veľmi a tie šupky potom veľce drtia a aj strapinu a tie horké látky prechádzajú do toho vína. Čiže pri mlynčekoch si treba vytvoriť takú by som povedal, medzeru na tom, pri tom mlynčeku, aby rozmákal bobulu, ale čo najmenej zatlačal strapinu a horké látky, až sa do toho nedostáva. Čo sa týka rmudu, tak neviem, ako vy máte zažívané, zaužívané, ale ako náhle zomelieme toto hrozno, tak okamžite začnú tam pôsobiť, ako som spomenul, oxidačné enzymy, divoké kvasinky a vzdušný kyslík. Toto, aby sme eliminovali, tak musíme rmud cíliť. Ja mám zažitý taký, by som povedal, postup, pri zdravom hrozne dávam 10 gramov, pierok sa vyšítať sozného alebo draselného na 100 kg hrozna a pri poškodenom hrozne hnilobo 15 gramov. Pierok sa vyšítať sozného alebo draselného na 100 kg hrozna. Takto zasýrajú som viršaj a teraz mám po prečerpaní a po vylisovaní mám viršaj 22 mg vodnej síry pre fermentáciu, čo je podľa mňa veľmi dobrá hodnota ošetrenia tlušku voči oxidácii pre fermentáciu. Ďalším takým dôležitým bodom je, a to bude tohto roku veľmi dôležité, je macerácia. Macerácia, neviem, ako ste sa touto otázkou dozaoberali, ale žiadno, poviem vám macerácia s ňom toľko, že nerobte tú maceráciu v žiadnom prípade vtedy, keď tam máte chore, v prvom rade chore, keď je hrozno, to v žiadnom prípade, to treba čo najrychlejšie, ako hovorí, že dostať tam muž preť a hrozno spracovať a ošetriť. Potom nerobte to, keď máte zelené kostanky, nechávajte naležiavať hrozno na hrozno so šťavou, ako rmud jednej kady, treba tiež sa snažiť toto čo najrýchlejšie oddeliť, keď aj nie všetko, ale väčšiu čašu dávajú sa do kady tie sitá, kde sa dá šťava oddeliť, ja sa snažím to odtiaľ čo najskôr dostať, aby sa táto macerácia neprebiehala. Ale keď máte zdravé hrozno a máte hrozno zbavené strapiny, tak v takom prípade ja jednoznačne doporučujem, aby ste maceráciu realizovali. Macerácia má viaceré veci, na ktoré si treba dať pozor, ale môže nám veľmi výrazne napomôcť a ovplyvniť charakter budúceho vína. Hlavne tohto roku. Je to veľmi podobné s hľadačkou. V hľadi sme mali tenké vína, rozvinné tenké vína, čo sa aj potvrdilo v osvetli toho, že bolo veľmi krátke vegetačné obdobie. Keď si spomínate, ešte na zelený štvrtok u nás napadlo 20 cm snehu, to bolo na konci marca, a oberali sme takisto, jak teraz som oberal výšej, to by sme dátume ešte trošku odvaní skorej, dvaní ako tohto roku. Čiže bolo veľmi krátke vegetačné obdobie. Tohto roku po teplej zime vidíte veľmi dlhé vegetačné obdobie a ešte stále rôzne není dozreté tak, ako by sme potrebovali. Čiže tohto roku tomu tenké vína, tohto roku zase nadmerné zrážky. Tá šťava v tých rôznách bola zriedená z vodou. Všetci sme boli prekvapení, že pri takej nízkej cukornatosti také pH vysoké. No to z toho dôvodu, že zriedil sa cukor, ale aj kyseliny. Keď sa zriedie cukor, je nízka cukornatosť a zriedili sa kyseliny, z toho dôvodu je vysoké hodnota pH, čiže nízky obsah kyseliny. Čiže čo potrebujeme? No potrebujeme, aby sa všetko zlepšilo, potrebujeme slnko a teplo, alebo sa blíži to obdobie, ako spomínal ten začiatok septembra do 8. že vlastne fotosyntéza sa hrozne zastaví a hrozno sa začne zahusťovať len odpar vody do skladcov. A keby práve prišlo pekné počasie, to nastáva to obdobie, že to prebieha dosť rýchlo a začne cukor na to pekne narastať a hrozno začne vyzrieť. Preto by sme teda potrebovali tú slnku. Pri macerácii zdravého hrozna na kaďach doporučujem, aby ste používali enzym. Enzymy poznáme možno pektolitické enzymy na uvoľnenie látok zo rmutu. Dajte si na to pozor, to sú pektolitické enzymy, ktoré sa používajú do rmutu, do hrozna a hrozno. Potom sú pektolitické enzymy na zlepšenie odkalovania muštu, to sú odkalovacie enzymy, tie sa dávajú, budeme spomínať, aké spôsoby odkalenia poznáme. Potom sú glukanázy, to sú enzymy, ktoré sa používajú do vína na rozrušenie dlhých glukánových reťazcov a zlepšuje to potom filtrácia vína. Potom sú glukozidázy,
to sú enzymy na uvoľnenie arómy. Ja teraz práve v masi Iršaj Oliver, má teplotu má 22 dneska a 1042 má ústoru. Neviem, či pracujete ústomerne, alebo dopracuje z vás ústomerom a sleduje si fermentačný proces a vyhodnocuje si to. Je to hodnota, ktorá sa blíži k ideálnemu burčáku. Burčák sa okolo 1035, taký ja mám radšej už taký kyslejší, niekto taký ženský. Teraz je, tak pomoc podľa tej ústoty si to sledujem, ako prebieha fermentácia. A teraz prichádza čas, čo som ste hovorili, že sa dostane do záverečného prebiehu fermentácie, do druhej polovičky. No tam treba pridať tieto glukozidázy, enzym na uvoľnenie arómy, a ja ho to aj mám, ja to asi poznáte. Je tu trenolý buket sa dá aplikovať aj na hrozno, ale doporučujú aplikovať v druhej polovici fermentácie a on zaspôsobí to, že sa tie aromatické látky, ktoré sú obsiahnuté v danom buške, uvoľnia a budúce mladé víno bude v podstate aromatickejšie. Takže keď si to vidí v aromatického druhu, tak sleduje, práve to prebieha, budem to aplikovať ten enzym, takže to sú tie ľudy. Táto macerácia hmotu nám samozrejme napomáha k tomu, že sa zvýši podiel samotoku v danom mužke, čo je veľmi výrazne napomôže výraznej aróme. Zlepší sa plnosť daného vína. Potom semená šupky obsahujú veľa, čo som povedal, no, takých pozitívnych látok a dusikatých látok a výživových látok, čiže v danom mužke bude mať viacej živý, čiže lepšie bude prebiehať fermentácia. No, a po krátkej dobe, to by si niekto myslel, že to tam musí byť dlho. Po krátkej dobe tá macerácia v prípade enzýmu prebieha v závislosti od teploty. Čím je nižšia teplota, rýchlejšie pôsobia enzýmy, kratšiu dobu. Čím je nižšia teplota, enzýmy pôsobia menej, dlhšiu dobu. Čiže celková tá macerácia za použitia enzýmu sa pohybuje od 1 do 4 hodín. Od 1 do 4 hodín a pristupujeme k vysúvaniu hrozna. A to vám práve postačuje k tomu, aby sa tieto pozitívne faktory prejavili. Lepšia aróma, lepšia výlisnosť, plnšie víno, aromatickejšie víno, lepší obsah živí dané víny. Veľmi málo firiem si na Slovensku vie zmerať obsah živí, volá sa to, že asimilovateľný dusík, alebo anglický výraz jan, neviem, či ste to počuli. Málo ľudí si to vie zmerať. Ale spomeniem tie hodnoty, keby náhodou ste sa dostali nejakému odbornému článku, tak keď robíte víno okolo 12 objemových percent, ten obsah živý by mal byť 180 mg na liter, obsah asimilovateľného dusíku. Keď robíte víno od 12 do 13 aj 4 objemových percent, mal by byť 220 mg na liter asimilovateľného dusíku. A pri alkoholi okolo 13 aj 4 a vyššie by mal byť 240 mg na liter asimilovateľného dusíku. Rozhodujúce je aj to, že okrem týchto asimilovateľného dusíku sa počas macerácie uvoľňujú mastné kyseliny a aminokyseliny, ktoré sú veľmi dôležité na správny priebeh fermentácie. Toto všetko vám napomáha do budúcna vylepšovať vaše víno. No, treba si dať pozor aj na úskalia macerácie, ktoré sú negatívne. Jedna z týchto vecí je, že nesmie byť hrozno poškodená. Lebo počas macerácie by sa tie negatívne vlastnosti ešte viacej v tom danom hrozne zvýrazňujú. Potom dôležité je, aby ste si dali pozor na tú teplotu, na tie enzymy. Aby ste náhodou, že príde kamarát na burčák a nenechali ten enzym 10 hodín a 12 hodín tam pôsobiť. V takom prípade by sa enzymy s kamarátom zmenili na nepriateľov a dostali by vám do toho vína vysokú farebnosť. Dostali by vám aj horké látky, aj mnohé iné, bolo by tam aj dobré veci, ale veľmi veľa zlých vecí by vám mohli tieto enzymy uvoľniť, farbu by vám výraznili, horkosť by vám výraznili a mnohé iné veci. Takže potom na to si treba pozor dať a že tento takto doba enzymov tam neskúbili veľmi dlho. Čo sa týka huštov, ktoré ste macerovali, musíte dôkladne odkaliť. Jednoznačne musíte pristúpiť k tomuto odkáleniu z toho dôvodu, že z daného hrozna
sa do toho mužku dostávajú semiečka, šupka, dužina a toto je taký, by som povedal, také látky, ktoré keďže fermentujete spolu s tým mužkom, ešte za pridania toho enzýmu, mohli by pôsobiť, keby nebude odkárenie, rušivo a nežiaduco v danom mužke, ovplyvňovali by vám rýchlosť fermentácii, držali by to veľmi rýchlo a neboli by tie vína čisté a dobré. Čiže keď macerujete, jednoznačne musíte daný muž odkrľovať. Musíte si dať pozor na ďalšiu vec, že počas macerácií dochádza príjmu draslíka a vypadávala kyselina. Kyselina vinná, sa mal nižší jej obsah, lebo vypadávala v forme vína draselného, čiže vám narastie hodnota pH. Čiže u hrozie, kde máte vysokú hodnotu pH, spravíte maceráciu a hodnota pH sa vám ešte zvýši. Čiže musíte na to pamätať, lebo potom pri fermentácii, aby ste túto nálevy podspedili patrične si zmanipulovať a zvládnu. Čo sa týka vysúmania, myslím, že my tejto časti zatiaľ hovorím, netreba vysúmovať viac, keby otázky boli. Vy ste mali niekto otázku? Nech sa páči, objasni niečo, čo spomína. To spomínam, treba si... Ľudia sa opýtajte. Áno, opýtajte sa. Není ten problém. Čo sa týka listovania hrozna, myslím, že väčšina z vás používa klasické rysy pretenové. Možno, že niekto máte už hydraulické, vodové alebo pneumatické. To sú tie lepšie, čo sú na tom. Ale väčšina z nás používa klasické pretenové rysy. Tomu povieme toľko, že tieto rysy sú pomerne šetrné. Nedá sa k ním, aby sme povedali, že keď to robíte v ten deň a lisujete po 3-4 hodinách, dá sa povedať, že nedosiahnete až takú vysokú výlisnosť. Výlisnosť sa pohybuje od okolo 70 do 73 litrov na 100 kg hrozna. Len na čo treba pamätať pri týchto lisoch, že tento postup lisovania je veľmi zdlhavý. Preto, aby ste zabezpečili rýchle oddelenie mužku od samotoku, musíte využívať tzv. Sezovanie. Čiže musíte po tej dobe, ktorú chcete nechať to hrozno naviežať, musíte okamžite pristúpiť k tomu, že zoberiete samotok, samotok pomocou hrnček, alebo neviem aký spôsob, nejúto hladicou spravuje a podobne, čiže rýchlo oddeliť a len tá, to lisovať, čo ostane tie šupky, len to dávať potom do toho lisu. Netreba byť lakový, čiže dlhšie lisujete, tým by som povedal, že tu lisovka je horší podiel. Musíte si pred pracovaním spraviť prepočet, v tohto roku viem, že sa môžete dostať vlade na 73 litrov, to sú kilogramov hrozna, rátať, že 10%, posledných 10% lisovania je do lisovania. A tu treba dávať extra. Extrau treba oddelovať, extrau treba odkladovať, extrau treba ošetriť. Tam sú všetky tie horké podiely nahromadené. Oxidácia, viete, už do lisovka býva tmavá, pomaly to vyteká, už to tam malo oxidová. Takže tam je tá oxidácia veľmi výrazná, keď môže to postihnúť do oxidácie. Tu musíte, po dolisovaní si musíte ošetriť círov ešte na tých 20 mg na liter, aby ste tam mali tie dolisovky, lebo samotoku máte síru určite dobrú, lebo tá šepka odíde v tom, tej šťave, ale počas dolisovky už tam to nie je dobre ošetrené. Tak toto si treba na túto dolisovku, to treba zamerať. Tých 10%, čiže treba dať preč, a tým pádom si získate kvalitný muž lisovaním a oddelením samotok a lisovanie dostanete extra a do lisovku dávate tretí. Určite to správte a spadáte, že sa vám vylepší kvalita vína. Horký podiel sa zniží a vína budú výraznejšie. Zachová si aromatiku a aj kvalita chuti bude lepšia. Čiže, lebo keď si uvedomíte, ak rýchlo vy dokážete potom oddeliť tú šťavu, ten samotok, to je za chvíľu oddelenie za pekné farebne, pekné trochy, dosudá. A do lisovku už keď to začnete chýbo prehazovať do toho preša, ešte ten prvý podiel, ktorý lisujete, ten oteče ešte dobrý. A už potom, keď to začnete ťahať, už to naberá tú farbu, ide to pomaly, je to zdlhavé, oxiduje to. Hlavne, keď je teplo. Teplé počasie. Veľmi dôležitá operácia pre charakter a kvalitu budúceho vína je odkladovanie už. Nechcem tu, chcem sa spýtať, myslím, že väčšina z vás už odkladuje rovným spôsobom odkladovanie. Možno, že niektorí si zachovávate ešte, zachovávate teroár, starú technológiu a robíte bez odkladenia. Máme aj my takých v našej obci, ktorí sa
nepridali, nerobia túto zadarmo, ostali verní svojim tradičným postupom, zomeli dokadi, vylisujú, dajú do zastupy a dajú do súda, ošetria sírok, prebehne fermentácia a majú vína klasickým spôsobom robiť. Preto veľa rokov, odkde sa mužty na Slovensku odpalujú a vyrábajú sa vína odpadnou mužty. Tak som chcel povedať, že odpad je veľmi dôležité. Poznáme viacero spôsobov, ako sa dá muž odpalovať. Najjednoduchšie je statické odpalovanie. Statické odpalovanie môžete využívať hlavne vtedy, keď napríklad oberáte hrotu za studeného počasia, nesete domov studené hrozno, máte studený muž, vysíriť aj muž, ako som spomínal, a rozmové vyšťavule vylisujete, dáte do nádoby nejakej a necháte tak, nemusíte nič pridávať. Čiže tá síra a chladko podržia tých 12 až 24 hodín, pravíte to večer, máte vylisované, do rána necháte postať a na druhý deň ráno pekne stiahnete z danej nádoby čistú šťavu a kalit dáte boku. Ja mám zaužitý taký postup, že pri tom odkalovaní, keď to robím, kalit dám ešte do škopku, čo má vrchnák. Po prípade, keď zmerám si síru, keď tam má síru 25 mg, nedávam nič, mám troška prisírim a ešte 5 kalit nechám postať ešte ďalších 24 hodín a dokážem stiahnuť. Čiže minimalizujem tú stratu, ale robím to nie v otvorenej nádobe, uzavretej, miernym prisírením. Ten muž je pekne čistý, neprebehne mňa žiadna oxidácia, žiadne narušenie a minimalizujem straty ešte o ľahkých 10 litrov podľa množstva kalov. Čiže to je taký dobrý postup. Sú tie škopky s vrchnákmi, tie biele, probiajú aj malé, 30 litrové, 70 litrové, 100 litrové, 50 litrové. Treba si také zakúpiť podľa toho, aké množstvo kalov máte a ešte môžete minimalizovať tieto straty. Kali už potom ja jemne pricukujem, nechám prekvasiť a keď prekvasí, stiahne vína, používa na palivo. Už ja žiadne potom s tým nerobím. Ale treba, je potom to vod nesvierte, lebo napálenie nie je dobré, to víno, keď po prekvasení obsahuje viacej oxidičitého, lebo ten prechádza do destilačného aparatúrov a spôsobuje nepríjemný na gónu v tej pálenici a opálenie v srdci daného pálenia. Toho treba pálené vyčistí. Takže toho potom tak nesíri, drží to plné a prekvasené potom využíva na to potom taniny, asi poznáte, taniny sú tiež materiály, ktoré napomáhajú a zabraňujú oxidácii a silný žiadok potenciál. Dám tanín a toto víno potom nezoxiduje, uchová si priateľné parametre na to pálenie, aby vzniklo z toho pozitívny destilát. Ďalší spôsob odkalenia je enzymatický. U tohto enzymatického spôsobu odkalenia vlastne do toho mužku, ktorý lisujeme, pridávame na to vhodný enzym. Napríklad jeden veľmi dobrý enzym je od firmy BioPro OK Service. Keď ho budete potrebovať, tak chcete vyskúšať odkalovací enzym, treba voľako zavolať, alebo si ho zohnať z tej firmy, alebo u mňa na Michali, takisto to viem zabezpečiť. Tento odkalovací enzym nosí BioPro. BioPro OK Service sa volá tá firma, je to lapidáze X Press L. Je to pektolitický enzym odkalovací. Môže sa používať aj na hrozno, ale veľmi dobrý na odkalovanie. Toto odkalovanie má tú výhodu, že pri pektolitickom enzyme, v prípade, že máte teplotu mužku okolo 15-20 stupňov Celzia, dokážete v priebehu 5 až 8 hodín mať muž odkalovaný. Nebezpečné je to nechávať dlhšie, lebo sa to vyčistí tak, že to bude kristovo ľavé oko čisté, úplne priezračné. Čiže 5 až 8 hodín, tak napríklad spomeniem prípad, že by ste do obeda obrali, zomelete, poberete do 9, zomelete, o 1 lisujete, o 4 to máte, o 4 máte vylisované, o 3 a o 8, o 9 večer môžete odkaliť. Odkalíte, zakvasíte, a večer máte, za jeden deň by som dal povedať, máte muž v sude pripravený na fermentáciu. Tam sa dá použiť pektolitický enzym. Keď napríklad sa niekto bojí, že nechám to cez noc, on sa mi to odkali, ale môže sa to stať, potom je cesta, že troška z tých kalov budeme musieť potiahnuť do toho mužtu, aby sme dosiahli patričný, by som povedal, opak.
lebo mušty by nemali byť ani moc vyčírené alebo čisté potkale. Existuje tzv. Hodnota NTU a NTU udáva, jak mal mať muž po odkalení. Nemecká cesta je 80 až 100, čiže silnejšie odkalenie, čistejšie mušty, a potom taká francúzska cesta je okolo 120 až 150 NTU. 220 NTU je už, a 250 je nevhodne odkalený muž a pozitívny prínos odkalenia sa stráca. No ja vám poviem len toľko, že keď ten muž zoberiete, má byť opalizujúci, nie kryštálovo čistý, opalizujúci. Keď ho máte kryštálovo čistý, rolinka z tých kalóz z vrchu potiahnite do toho muž, ten bol jemne opalizujúci. Vtedy je muž správne odkalený. Ďalšie odkalovanie pomocou čírenia mužka. Tento spôsob využívam aj ja najčastejšie, čiže využívam na to prípravky moželatina, moželatina a cepolit. Muštový bentón. Výhodou tohto odkalenia je, že už od začiatku, hlavne v takých ročníkoch, ak bol vlaňajší, že boli výrazne horké, niektoré mušty predtým, tak hneď od začiatku začínate si víno ošetrovať proti nežiaducím veciam. Moželatina vám biele polyfenoly, triesloviny, bentón vám biele bielkoviny a polyfenoly. Takže tieto prípravky dám a okrem toho tieto prípravky zabezpečia to, že vám na požadovanú mieru vyčistia daný muž. Čím budete viacej toho pridávať, musíte rátať, v tomto prípade budete mať aj väčší podiel kalov, lebo tieto látky vám niečo vyberuje z toho muštu, samozrejme ich prítomnosť vyšuje objem kalov, ale kvalita muštu sa vylepšuje a aj samotné mladé víno naberá na stabilite, aj o senzorické a analytické parametry. A senzorické parametry sa daným prípravkami vylepšujú. Môžem? Áno. Do toho vstúpiť. Mali pozerajú, kolegovia. Viem, že teda aké množstvo svojich členov odkavuje. Chcem sa spýtať, čo sa týka toho separitu. Poviem príklad. Ja teda používam ten spôsob, praktičný odkavy do rana. Praktičný. Do rana. A ráno potom ide na kvasinky a využijem som. Chcem sa pýtať, vy ten separit dáte hneď do tej odkalovacej nádoby? Vysvetlím. Najdôležitejšie je pri použití týchto prípravkov epektolytického enzýmu je dokonalé premiešanie muštu s týmto prípravkami. Ja to realizujem tak. Ja mám taký list s dotáčajúcim košom a pod ním je nádoba, keď lisuje, tak on sa pohybuje. Nádoba, kde je zhruba takých 300 litrov tá kaďa, do ktorej to je. Do tej kaďa na tých 300 litrov, tak to tam nateče, to tam dám, varecov to rozmiešam a čerpadlom prečerpám do odkalovacej nádoby. Vy napríklad to budete vy robiť, neviem, akým spôsobom lisujete, ale lisujete, napríklad dávate, neviem, troškovku asi nie, do chybov. Ale jednoduché, voľakú nádobu to musíte, doľaké nádoby to musíte dať, do ktoré to vám miešam. Ja. Napríklad, doľaké nádoby dávať? 300 litrový antikorový súd. A plávajúce rýko, alebo možná ak nešto chvíľa? Normálne ho dám, muž dám do tohto, do tejto 300 litrový. Ano, máte plávajúce rýko? Mám plávajúce, áno. No, tak tu je rýko. No, plávajúce rýko máte. Takže dáte to tam, muž všetcek dáte tam, potom nakoniec môžete dať prípravky, varacie to premiešate, dáte výjko spátky a necháte ho plávať na výbavenami. Niektorí to dávajú do štopku. Do štopku dá, tam dá prípravky, rozmieša a hadí to stiahne do 50 litrovej fľašiny pre behne fermentácie. Každý to môže robiť. Čo je dôležité, aby to bolo dokonale premiešané s daným mužom? Vy odpoviete ako? Ja to dám do tej nádoby, ale hovorím, do rána to tam nemám, potom stiahnem. Ale nedávate tieto prípravky, dávate? Dávate povedať. Keď nedávate, tak je to jednoduché, ktoré nemusíte miešať. Ale keď dávate tieto prípravky? Keď dám, tak ho musím dať hneď ako náhle ho dám do tej nádoby, ho dostanem, tak ho tam poriadne premiešam. Áno, ale bez, čo najmenej vzduchu, aby to dostalo. Viete ako? Zakryť to mi. Nie, ja dvarecie ho to premiešam. Vzduch je nepriateľom muštu. Treba ho čo najmenej, aby sa tam dostalo. Treba
každý si to, dá sa to spraviť napríklad tak, že robia niektorí, ja som to tak robil, že do nádoby dám čerpadlo. A čerpadlo ťahám, sanie, výtvar, ja miešam, či nádobu tam miešam. Je to na bočný ventil, narazí sanie, a vrch teda výtvar pod hladinu, aby to bez prístupu vzduchu, a na 15 minút je to turbinové premiešanie. Ja robím, mám čerpadla doma, len toto, viem, kamarát robím tak, že mám troška viacej roboty, že dám do škopku, nalisúval, zamiešal varacov a hadičkou potom stiahol, tam aj zacukrej potom, aj kvasinky dám, všetko spravím, premiešam to, ale keď odkalúval, nie, ale keď mám už odkalúval, ale keď odkalúval, len zamiešal prípravky a stiahol to pekne do nádoby zo škopku hadicov. Mal to vyššie škopok, plašu mal dole, stiahol a mal to vyšší rede. Vyčistilo sa na druhý deň plašu stiahol a čistý muž do toho škopku zakvasil a zase hadicov stiahol, zacukrej v toho škopku, dá kvasinky a hadicov stiahol do tej plašiny, kalidát, peča, vybavená. Čiže dá sa šelia, ale dôležité je pri tomto čírení, aby sa dokonale premiešal muž s týmto číriacím prípravkami. Aby sa to nestalo tak, že chytím vlaštičku, nalejem mu z vrchu, chytím ten seporit, ten sa rozrába vo vode a 5 až 8 hodín musí byť napúčaný a nalejem to z vrchu bez miešania. Tomu sáhne dole a spraví to povedme 40% prácu z toho, čo by bolo, keď sa to premieša. Takže veľmi dôležité je to, aby sa to premiešalo. Takže toto boli, by som povedal, spôsoby odkalovania, ktoré sa realizujú a ktoré sa využívajú pri odkalení. Čiže statické, enzymatické a odkalovanie pomocou šíriacich prípravkov. Toto dávkovanie môžem spomenúť, ten zeporit sa používa 100 až 200 gramov na 100 litrov muštu, závisí to od toho, aký rok. Tento rok je mokrý rok, keď je mokrý rok, je nižší obsah bielkovín, čiže tohto roku bude stačiť tá nižšia dávka zeporit, ktorá sa využívala. V teplých rokoch je vyšší obsah bielkovín, treba zase využívať vyššiu dávku. Moželatina sa dávkuje v mozku od 50 do 200 ml, závisí od ročníka. Tohto roku by zase by som sa približoval bolo 50 až 80 ml, lebo horký látok, podiel horkých látkov by nemá byť taký vysoký, ako je v rokoch, keď sú extrémne horúčavy a teplé suché počasie. Čo sa týka ďalšieho bodu je úprava muštu pred fermentáciou. Jedno si treba zapamätať. A praktizovať. Keď už raz, keď muž odkalíte, už nerobte fermentáciu, musíte fermentáciu robiť pomocou čistých kultúr, vinných kvasiniek. Stretol som sa aj s tým, že ľudia odkalili muž a nedali čisté kultúry vinných kvasiniek. V takom prípade muž tým mal nízky obsah živý a nedostatočné množstvo kvasiniek, nízky kvasný povrch a došlo k tomu, že tie mužky v závere fermentácie nedokvasili a ostali víno v hladke 20-30 gramov, ostalo dávno víno. Vy si musíte spraviť pred fermentáciou určite také, čo podľa merania, to je klasické. Jedno je týchto meraní je zmeranie cukornatosti a pri cukrenie muž, keď máme odkalený muž pred fermentáciou. Pri tej meraní cukornatosti samozrejme si zapíšeme aj teplotu. Sú to veľmi dôležité údaje z toho dôvodu, že keď budete sladzovať kvasinky, aby ste vedeli, a pripravovať ich na zakvasenie, aby ste vedeli, akú teplotu vlastne mušky máte a okoľko máte tie kvasinky kvasinky. Ďalej je veľmi dôležité si zmerať aj pH mušku. pH mušku preto, aby ste vedeli, ako je ten mušk na tom a či tam musíte realizovať nejakú úpravu pH, aby tá fermentácia správne prebehla. Čo sa týka pricukrovania, to väčšie si poznáme, že keď je cukornatosť na 19, je už kabinetné a vyššia cukornatosť z prívazku je, tam to pricukrovanie sa nerealizuje. Ale ja vám poviem, že veľmi, veľmi málo, kedy sú kabinety nejako mimoriadne zaujímavé vína. Čiže doporučoval by som vám, už keď nechcete mať čistú prívazku, aspoň tých 21, aby cukornatosť, aspoň na 21, aby boli tie mušky upravené. Keď nesiete mať čistý prívlastok, keď máte 19-20, a to na tých 21 je upravené cukornatosť. Samozrejme, keď je niečo, že sa mi zdá, že by to mohlo byť ako kabinetné zaujímavé víno, tak v takom prípade toto nerealizuje. Čo sa týka pH, už tu spomínali sme si to rozmedzie. Rozmedzie a v podstate sme naznačili aj to, že ak sa to pH dá upraviť. Jednoznačne
sú o mnoho lepšie výsledky u tých vín, u tých muškov, u ktorých sa fermentácia realizovala v tom optimálnom rozmedzi, u bielých vín 3,1 a 3,3, u červených a ružových 3,2 a 3,4 pH. To by som toľko povedal. Keď ja to vždycky, ak mám mušk odkalený, ide merať cukornatosť, tak si zmerám všetko. Merám si cukornatosť, merám si teplotu a merám si hodnotu pH. Potom viem, čo potrebujem. Na základe toho si viem vypočítať množstvo cukru. Ja počítavam 1,06 kg na 1 stupeň na 100 litrov mušku. 1,06, potom kyselin pridávam, jak som spomínal, že si prepočítam, že okolo sa zmení tú hodnotu pH, ak som spomínal 2 gramy. 2 gramy kyseliny vinné znižujú do 3 desatiny, čiže zhruba 0,5 gramu od takých 0,06 pH, čiže takú svadbu 1 desatinu, 0,5 gramu až trošku vyššie 0,5 gramu. Toto sú veľmi také dôležité veci, ktoré musím spraviť, aby som mal muž pripravený na fermentáciu a hodnoty skontrolovať. Pridám cukor, kyselinu, premiešam, zacukrím. Keď mám zacukrené, začnem pristúpiť k zakvášaniu daného mužtu. Tieto operácie neodkladám a realizujem to okamžite. Veľmi dôležité je, aby ste tieto kvasinky správne pripravili na fermentáciu. Musíte veľmi dobre vedieť, čo túto fermentáciu ako ovplyvňuje. Teplota. Teplotou viete fermentáciu ovplyvňovať jej rýchlosť. Čím je teplota nižšia, fermentácia prebieha pomalšie. Čím je teplota vyššia fermentácie, prebieha fermentácia rýchlejšie. Nedostatná optimálna teplota pre výrobu dobrých vín je okolo 18 až 20 stupňov Celzia. Toto treba zabezpečiť, aby sme keď to vieme zabezpečiť. Ja využívam v domácich podmienkach prietokový chladič, využívam na to len vodu, obyčajnú vodu, čerpuničnú. A čo sa týka nízkej teploty, v hlani boli s tým veľké problémy, že počasie robilo veľké výkyvy, bolo treba mužke dohrievať. Na ohrievanie mužkov využívam tam, neviem, ako ste vybavení z elektrikou, využívam akvaristický ohrievač, na ktorom si nastavím požadovanú teplotu a ono drží. Ak nastavím si 20 stupňov, ako náhle poklesne teplota mužku po 20 stupňov zapne, ako náhle vystúpi na 21. Čiže mu nepne spôsobí vrátiť prehriatú ručku, ktorý by na to môj chrániť, aby sa tam sklenený ohrievač nerozhrnul. Veľmi jednoduché a veľmi praktické zariadenie. Potom, ďalšie, čo je možno ovplyvniť, keď ste rýchlo začiatok fermentácie, je množstvo kvasiny. Čím dáte viacej kvasiny do mužku, neovplyvníte rýchlosť, ale ovplyvníte začiatok fermentácie. Pretože začiatok fermentácie, keď si budeme vysvetľovať kontrolu kvasného procesu, závisí od množstva nasýtenia mužku na 1 ml kvasinka. Voľa dotáci spočítam, neviem, akým spôsobom, že fermentácia v mužce začína, keď je na 1 ml 10 ml kvasinka. Tedy vlastne začnú kvasinky z tzv. Stacionárnej fázy, počas ktorej sa oni rozmnožujú, že sa neskasujú cukor, ale sa rozmnožujú, až sa nasytie ich taká koncentrácia, že sa natlašia, že tá druhá by to zožere, tak potom až začnú oni skvasovať cukor a začnú premieňať na alkohol. Všetci dobre viete, že alkohol je vlastne odpadom počas metabolizmu kvasiniek, ktoré vlastne spravitelom spracovávajú cukor, tvoria teplo a alkohol. To je dôležité, čiže keď robím fermentáciu, z teba by mi to rýchlejšie začalo kvasiť, čiže musím tých kvasiniek dať viac. Ale tým ovplyvní začiatok. Ďalší taký veľmi dôležitý sú živné soli. Bez toho, že by odkladný muž ste pridali kvasinky a živné soli, to sa nie je. Živné soli sa pridávajú viacerými spôsobmi počas fermentácie do mužku, buď sa pridávajú spolu s kvasinkami na začiatku, to je najčastejšie, to doporučujem ja, a potom sa začínajú pridávať okolo polovici fermentácie druhýkrát. Ďalší taký spôsob je, že toto má také zložité, je dobré, že napríklad to nemôže byť celý týždeň, je dobré dať na začiatku požadované a predpísané množstvo živín spolu s kvasinkami. Lepšie je tento spôsob prvý, čo spomínam dva razy, a potom existuje tretí spôsob, taký najzložitejší, a to je pridávať rôzne živiny
rôznych častiach fermentácie. Prvý platím, ale toto je výsledky, toto je spôsob, pri ktorom sa dosiahnu najlepšie výsledky. A prvou takou živinou, ktorú by sme mali pridať, je vitamín B1, tiamín, ktorý sa pridáva v množstve asi 5 mg na 1 liter. Takže na 1 hektoliter je to asi 0,5 gramu, až sa nemýlim. 5 mg, dajte 5 krát 100, 500 mg, 0,5 gramu na hektoliter. Tiamín je veľmi dôležitý pre kvasinky preto, že má pomáha pri rozmnožovaní kvasiniek, čiže rýchlosť rozmnožovania kvasiniek nám pomáha. Zlepšuje priepustnosť membrán kvasiniek, čiže ľahšie by prebieha počas fermentácií prestup cukrov a výstup alkoholu z danej kvasinky. Jako náhle prebehne tá stacionárna fáza, počas ktorej, môžeme si to ukázať tak v obšu klasi, budeme sa rozprávať o zložovaní, a tak dopracuje s úzkomerom, pozná vlastnú krivku, to je táto. Tá prvá čiaročka, to je stacionárna fáza. Vlastne táto krivka znázorňuje spotrebu cukrov počas fermentácie. Na začiatku je najvyššia koncentrácia cukrov, na konci najnižšia koncentrácia cukrov v danom mladom víne. Ako vidíme, tá prvá počiatočná fáza je potálto, kvasinky sa v tom období len rozmnožujú. Minimálny je skvasovanie cukrov. Potom nasleduje druhá časť fermentácia, počas ktorej dochádza premene cukrov na alkohol. To je veľmi dôležité, aby sme to tej živiny pridali na začiatku ten tiamín. V druhej časti, keď začne táto fáza, stacionárna fáza, keď začne vlastne kvasinky premieňať cukor na alkohol, je prijadá pridať anorganický dusík, a anorganický dusík je predovšetkým obsiahnutý vo forme dusičného amónneho a podobných živín, ktoré sú dodávané v rôznych živinách. Tuto sa to musí pridať tento anorganický dusík pre tieto kvasinky, lebo vlastne pre nich je to, jak by som povedal, že čo ľudia veľce jesť. Keď to jedia, z toho rýchlo rastú, rýchlo sa rozmnožujú a fermentácia beží veľmi rýchlo. Ako náhle sa dostaneme za polovicu fermentácie, už nie je dobre pridávať tento anorganický dusík, lebo oni by sa prežierali, by nepracovali tak, ako majú, musíme nasadiť vitamíny a tam potom musí dostať organické aminokyseliny a vitamíny, tie výživy, ktoré obsahujú organické zložky, výživy, a tým dopomôžeme tomu, že fermentácia nám dobehne správne až do konca. Čiže musíme správny čas aplikovať správny druh výživy. Na začiatku vitamín, potom ideme anorganickým výživom a potom ideme nakoniec organickými vitamíny a vlastnými. Povedzte nejaké nazvy. Poviem vám, takže známe živiny, ktoré sa tam používajú v momenti. Tak od firmy Biopro je síran amonný. Síran amonný je taká dusikatá výživa. Síran amonný, potom je to hydrofosforečná amonný, a potom univerzálna výživa, ktorá obsahuje bunečné steny, aminokyseliny, vitamíny, je Maxafer. To je od firmy OK Servis. Od firmy Herbsle je Vitamon Kombi. Vitamon Kombi je dobrá výživa z toho dôvodu, že obsahuje vitamín B1, čiže je dobrá, že môžete dať na začiatku. Obsahuje diamonium fosfát, to je vlastne na tú strednú fázu. Len nie je už taká dobrá na ten záver. Na záver je dobrý Vital Ultra F3, je komplex živín od firmy Herbsle, ktorý obsahuje aminokyseliny, vitamínov, zolfeánov a dobre. Ale mám veľmi dobré skúsenosti s Vitamonom Kombi, keď som ho používal v predpísanom množstve, a dávkoval som ho, predpísané množstvo je 30 gramov na hektoliter, a ja som používal na začiatku fermentácie 20 a polovičke som nadal ešte 10. Nemal som problém, fermentácia dobehla do konca a takto isto som realizoval a nemal problémy s fermentáciou, keď som dal celé množstvo vitamínu kombi na začiatku spolu s kvasinkami.
Ak to vidíte, áno, toto je vec, ktorá je pre mnohých našich ľudí málo známa. Viem to teda, dá sa povedať z praxi. Pre nás, malovinárov, je ideálne hneď dať živnú sod, ako my hovoríme ľudové, spolu s kvasienkami. A viac mať o to nejakú starosť. Mnohí z nás, máme okrátku staré vnice, kde je fakt problém prísť prištrika do týždňa, my čo máme veľopraky, staré vnice a poslúhor. Pustá hore na 3 hradov, to je veľmi blízko, tam není problém, to sa teda tí, čo majú na staré vniciach, tak toto je pre nich zložité a podľa mňa my sme od vás rád počuli radu, čo tak naraz hneď s tými kvasienkami je tam jednoznačne. Takže si napíšte, viete, ja vám to takto poviem. Obchodný názov je Vítam okom. Vítam okom. Vítam okom. Počujete, mám to nová zde. Vítam okom. Vítam okom. Jedné príbor, alebo tak to je zábavé. Je to to... Môžeme to tak kolovať. No, asi sme. Čiže je živnú sol, je živnú sol. Toto je vlastne... To je živná sol. To je živná sol. Čiže to miesto živné sol je. Živná sol. Ja vám to takto poviem. Živná sol. Ja keď som prišiel pred 4 rokmi do Šuliam, a začal som rozprávať o pejáme, to všetko sme pozerali, som si vidíte. Ústomery, veľa teraz spomínajú, sledovaním krásne pýry. Do Šuliam kúpili asi 20 pH metrov ústomerov. Všetci tí vinárov prišli na to, keď sa to troška ste začali robiť, nejaká to je pozitívna vec. Agentúra vylepšuje prácu z vínu. Všade, kde prídem, sa snažím povedať také veci pre malovinárov, aby to posúvalo ich ďalej. Lebo keď prídem do Pezinka, do Modrý, tam keď chodíme, tí malovinári, toto sú pre nich bežné veci, oni so všetkým tým pracujú. Oni ich to živí. Vy ste všetci nadšenci, ktorí to robíte, ak sa robí popri zamestnaní. Ale medzi nadšencami je veľa ľudí, ktorí to ste robiť na veľmi dobrej úrovni. Majú finančné prostriedky a není problém si zakúpiť všetky náležitosti. Mnohí ďalší. Proste oni to chcú všetko mať a oni to chcú robiť na tej kvalitnej špičkovej úrovni. Ja som povedal, nemusí to mať každý. Bolo to dobre povedané, máte spoločný refraktometer. Môžete mať spoločný pH meter, môžete mať spoločný ústomer a môžete mať spoločnú sieru na stanovenie síry. Môžete mať všetko spoločne. Len si musíte spraviť systém, ako to budete kontrolovať. A človeka, ktorý má na to nervy a čas, o to tu ide. Každý veľmi rýchlo pochopil, keď tie šuračani boli, keď potreboval, vyšiel za ním, nebol tam a nemal pH meter, nemohol si zmerať, kde potreboval. A zrazu si kúpili dvaja a jeden a tak sa to rozšiel. Každý to chcel mať, aby mohol samostatne a rýchlo pracovať, lebo niekedy to nešlo tak, ako by chcel. Hovorím vám to, jak by to malo byť moderné, jak by sa to malo robiť. Ale každý si spravíte tak, jak uznáte závod. Ale možno, že niektorí tie myšlienky začnú ťahať a začnú špekulovať. Bol som na Meleku, v Lani, a chlapík tam mal 500 litrov nekvaseného vína. Z toho dôvodu, že neupravil si tú hodnotu pH pred fermentáciou. Okrem toho to malo špatnú aromu. Čiže potom sme to vedeli rozkvasiť pomocou sektorových kvasiniek a upravili podmienok, pridanie živín, musel to mať teplé miestnosti a dokázali sme to prekvasiť. Ale to víno tú aromu špatnú malo. 500 litrov vína, v obrávoch ide teraz niekedy aj okolo euro a liter vína. Tak to bolo pre ňa 500 eur. A to víno skončilo, no možno, že voľačo z toho vypili, ale asi väčšina bola to ten pálenic. To nevoňalo pekne. Takto, keď si to človek spočíta a týmto veciam s jedným meraním príde, zmerá a vie, čo má spraviť, si mohol zachrániť 500 litrov vína. A viete, čo je na to najhroznejšie? Bez do pekného hrozna dokážu ľudia spraviť strašné víno. A to je to hrozné, že celý rok okolo toho robíte, ale z toho dôvodu, že tak sú náročné podmienky na výrobu vína, často vlastne minulé 2 roky boli veľmi ťažké, že tak sú náročné, že človek si niekedy nevie prísť a zistiť, že prečo to tak je. A preto, keď to na to takto je vybavenie a stačí, keď to zmeráme, už kričíme si, i vysoké BHP a treba kyselinu vínu, treba začať okolo toho, pôjde špekulovať. Ľudia už reagujú a vedia. Takže vy musíte mať voľakú snahu nájsť tú cestu, aby ste tie vína mali dobre. A aby ste ich vedeli zvládnuť tú technológiu. Môžem ešte samozrejme.
samozrejme, že tiež si myslím, že najprv vrátim veci pre spolok a potom tí, ktorí pôjdu nejakým spôsobom na dobre, budú si to zakúpia samé, no viete, to je tá cesta. Ale ja by som chcel, teraz som študoval na internete, čo týka týchto kvasín. Našiel som jednu firmu, ktorá ponúka, neviem už teraz presne, kvasienky, takzvaný zabíjak. Zabíjak. Je to jedno dnele kvasienky. Je to novinka, ktorá prakticky má úlohu zabiť divoké kvasienky. Čiže prvá, ako začnú tie ušľachtivé kvasienky robiť nejakú tú správnu robotu, zabijú tie divoké. Veľa som o tom teraz čítal a bol som pokúšený a stále som. Vyzná sa, poviem tak lajdácky odkaviť, nie moc precízne a skúsiť tieto kvasienky. Vy určite viete, čím viac, to je ako u vinárov známe, čím viac sa odkavuje, tým viac tie výživné látky odchádzajú. A ja tiež mám takú skúsenosť, že keď čím som dôslednejšie odkazil, ako veľký, že bol, muž bol krásny, ako keby bol už býval vyčistený, tým tie krásne procesy potom prebiehajú ťažšie. Takže chytám sa tie myšlienky, že až tak dôsledne odkali, dáta tieto kvasienky, ktoré prakticky v prvej fáze mali zabiť tie divoké, a tým pádom by som očakával, že to nastane tak pozitívna fermentácia. Asi ste nepočúvali ma dobre. Počúval som práve. Že to odkali, že vy čím horšie odkalíte, tým viacej tých negatívnych vín a tých vecí vám v tom víne ostane. Čiže vy musíte zabezpečiť to odkalenie, aby bolo tak, že nie je opalizujúci muž. Vtedy tam nemáte tie rušivé látky z tých balastov, ktoré ste vlastne tým odkalením postrali. Čo sa týka tohto, týchto kvasiniek, že vy, keď som vám spomínal, že spravíte toto odkalenie a hneď správne aplikujete tieto čisté kultúry vinných kvasiniek, stane sa aj dne, keď mám nakvasené, že hrozno neobjavujem, ja som čerstvé, a že mi donesú také nakvasené hrozno, že by to nakváša tačne, si to čisto neodkali a že mi vlastne zvýťazia pri tom ono, pri začiatku fermentácie divokej kvasinky. Raz za kampán sa mi to vždy stane, ale zvyčajne už keď tak cítim na tom mužke, že už je troška pohnutý, ja okážite dávam dvoj-trojnásobné množstvo tých čistých kultúr kvasiniek a tieto mi nastúpia, tie divokej kvasinky mi prebyť. Takže na to, čiže dáte trojnásobnú dávku, áno, to hovorí návod. Docielím to, že tie ušľachtivé kvasinky nastúpia. Väčšinou to je takýto problém už v závere kampane, keď už všetká technológia našej pivnici a tak je kontaminovaná kvasinka. Darmo to my tou vodou umývame, už tie kvasinky takto čisto. Ja som teraz na svojej stránke písal, že ak je zase to úplne novinka, ľudia tu málo používajú na sanitáciu nové prípravky na sanitáciu zariadení v malých vinárskych potrebách. Lebo to treba, tedy tie divoké kvasinky, keď už tá hygiena troška tak na hrane, tedy zvýťazia. Ale poďme ďalej, lebo potrebujeme niektoré veci okolo týchto kvasiniek. Ja som sa doniesol, čo spomínal, ako pán Kraži, že strašne veľa je tu kvasiniek teraz na trhu. Strašne veľa. Ja mám vyskúšané a veľmi rád pracujem s tých kvasinkami Cvierky a Rusoj. Ale nehovorím, že tie sú najlepšie. Je obrovské množstvo kvasiniek, má tu kokaserky, potom je tu Vinagro, má tu kvasinky a mnohé ďalšie iné firmy, ani vám teraz nenapadne, výrobcovi asi, čo ponúkajú 5-6 firiem na slovenskom trhu. Čiže kvasinky si každý musí počas svojej vinárskej cesty vybrať. Ja som tu doniesol na ukážku 4 druhy, ale existuje, môžem povedať smelo, že 100 druhov kvasinie na každú odrodu, na všetko rôzne typy. Každý z nás si musí vybrať tie kvasinky, aké podchúzna závodné. A čo je dôležité, tieto kvasinky musí správne aplikovať na začiatku fermentačného procesu. Tá správna aplikácia je to, že aby dodržal to,
čo píšu tí dodávateľia. Hlavne je to množstvo. To množstvo sa pohybuje u niektorých bazíniach. Od 15 gramov na 100 litrov, niekde je to 25 gramov na 100 litrov, niekde píšu 30. Keď píšu aj 10 až 30, nelakovte sa, ale niektorí väčšina robia až 20. Dajte tých 30 a uvidíte, že je to sice nejaký peniaz navyše, ale oproti hodnote toho vína, ktoré vyrábate, to veľmi nízke percento ceny, ktorú musíte vynaložiť na 1 liter daného vína. Čiže na tomto by som nikdy ja nešetril na to množstvo tých kvasiniek. Potom, čo je veľmi dôležité, je správna príprava tých kvasiniek. Volá sa to, že rehydratácia. Zažil som aj to, že ten chlapík zrobil kvasinky a nasýpal ich priamo do toho, bez akékoľvek prípravy. Zažil som aj to, že bentonit dávali do vína bez toho, že by ho nechali napúčať vo vode. A mnohé iné veci, ktoré ľudia nevedeli. Najjednoduchšie, nebudem vás zaťažovať takým jedným moderným spôsobom, ako najmodernejším, ak sa môžu pripraviť tej kvasinky. Ja ho len tak spomeniem, aby ste zájme troška zamysleli, že ak by sa to malo robiť. 1:20 kvasinky, teplá voda, 37 až 40 stupňov Celzia, by mali ísť, čiže 1 diel kvasiniek a 20 diel vody, ktorá má teplotu 37 až 40 stupňov Celzia. Táto voda by sa mala s kvasinkami nechať 30 minút. Po 30 minút by sa mal pridať bioaktivátor v pomere 1:10 s kvasinkami. To je špeciálny prípravok, ktoré ponúkajú firmy. Potom by sa do tejto teplej vody malo pridať 5 gramov cukru a celý objem prevzdušniť, preliatím, kvôli prevzdušneniu a suspenziu nechať 1 až 1,5 hodiny rehydratovať. Potom pristúpiť k postupnému ochladzovaniu suspenzie muštom z nádoby, na ktorú ideme fermentovať, tak, aby sme každú pol hodinu schladili túto suspenziu zhruba o 8 stupňov Celzia, až potom aplikovať do daného muštu. To je taký supermoderný spôsob na vedeckých základoch založený, aby sa to malo robiť. Ale ja takýmto ani nerobím ani v domácich podmienkach, ani nejakých. Ale jedno robím, že zoberiem mušt, voda, 1:1, nariedím to tak, aby to malo 37 až 40 stupňov Celzia. Voda je tá dôležitá z toho dôvodu, že tá kvasinka vo vysušenej forme je suchá. Potrebuje nabrať tú vodu do seba, aby sa oživili jej metabolické procesy. Tá teplota 37 až 40 stupňov Celzia je veľce dôležitá, pretože v tejto teplote sa rozpustí ten ochranný sliz, ktorý je na povrchu tej suchej kvasinky. Keď je nižšia teplota, sa nedostatočne rozpustí. Vzniknú také flaky, tak tým pádom tá kvasinka nebude aktívna na celom povrchu. Bude len čiastočne na 60% aktívna. Preto je to veľmi dôležité. Nesmiete to nechať dlhšie v tej zmesi 1:1, pretože by tá kvasinka je smenná. Chlastala by tú vodu, až by praskla. Čiže zase tam je dôležitá tá doba, tých 20 až 30 minút, aby to sa potom už realizovalo. A potom už musíte pridávať do nej ten mušt a schladzovať tú suspenziu po 8 stupňoch Celzia. Pretože aby tá kvasinka zase nezažila tepelný šok. No a to nie je veľa. Vy máte 35 a mušty vaše sa budú určite pohybovať teplotou, keď je normálne od 20 do 28 stupňov Celzia. To je mimoriadne chladno podnebí, keď je mimoriadne chladné dny, to dostávate po 20. Čiže keď máte 20, na 28, 36, čiže na dvakrát to schladíte a vlastne ste na požadované hodnote a môžete to pridávať do toho mužstva. Ide o ten teplotný šok. Keď to neochladíte, ten šok je pre kvasinku veľmi veľký, je teplotný a veľmi ťažko sa adaptuje a rozbieha v rámci toho kvasného procesu. Je vám to jasné, ak sa má tá jednoduchá rehydratácia robiť? Nie. Jedna, prosím? Nie. Nie? Tak ešte raz to zopakujem. Nie, ale mám 200 litrov muštu. Muštu, áno. Zoberiete si odtiaľ mušt, liter napríklad. Ja som to robil aj tak, že zobral som ohrievač, dal som to s vodou, nastavil som na jeho 28 stupňov a robil som si robotu. Za pol hodinu, za hodinu som mal 28 stupňov Celzia, na 35 až 40 stupňov Celzia, ako som potreboval,
a potom som už aj realizoval, dal som tá zákon, zarozrábal to. Najčastejšie to robí žena s horúcou vodou a s muštom. Ona to dá dokopy, tá teplomer do kýbla, namieša to na poradovom teplotu a potom tam pridá tie kvasy. Vy máte 200 litrov muštu. Zoberiete odtiaľ, povedzme, že 2 litre muštu, dáte 2 litre tej horúcej vody, aj bola teplota 37 až 40 stupňov Celzia. Do toho dáte tie kvasinky, namiešate to, rukou rozmiešate ich a necháte ich tam 20 až 30 minút. Po 30 minútach začnete schladzovať. Ja zoberiem hadičku a do toho kýbla napúšťam, mám tam položený teplomer a napúšťam. Keď mi to presne 8 stupňov Celzia prestane, nechám to 15-20 minút tak a znova tam dám tú hadičku a znova 8. A už som mal, povedzme, že som mal 38, mám 30, 22 a keď mám 22 a keď mám 18, už čiže to skloňam, už to môže naliať. Takto to bolo celé. Takto sa vám to spolo. Tak dokúdajte, keď to dobre, ten je 37. Môže sa takto. Dá sa to takto spraviť jednoducho. Máte pripravený správny zále. To bolo dobre vysvetlené. Teraz sme to malo. Ja by som vás chcel spýtať. Náš problém je s týmene pivnice. Sú chladnotrivné klasiky. Áno, sú chladnotrivné klasiky, ktoré pracujú do 12 klasiky. Jediná zaujímavá. Prečo máme problém s tým klasiky? Povenofer Fredo. Teraz sme sa práve dostali týmto typom ako príprava klasiniek a tie typy. No a keď hovoríte, že máte chladno, nemáte rezervy. No tak potom neviem, čo vám jedujete, ale dá sa povedať, že chladnomilné klasinky majú tú výhodu, že vína pri kvasené pri nízkych teplotách, je výrazne aromatickejšie. Ale musíte tie klasinky častejšie kontrolovať a hrať sa so živinami, aby ten rýchlo fermentácie prebiehal. Fermentácia by mala trvať tak v našich podmienkách od 8 do 14 dní. Od 8 pri normálnych vínach, rakostných, prívlastkových, nie dlhšie ani kratšie. Keď to je kratšie, prebieha veľmi rýchlo, uvoľňuje sa rýchlo oxid uhličitý, strháva aromatiku a vína sú menej aromatické. A pri vysokých teplotách zase ne. Niekedy pri vysokých teplotách môže pôsobiť také nečisté tomu. Sýrka. Sýrka nie. Môže byť, keď je tráva vyžívať. Sýrka vznikne preto, lebo to beží veľmi rýchlo a v mušte nie je dostatok živí, tie klasinky to rýchlo spotrebujú a potom začnú tvoriť merkantálne tóny, lebo začnú spracovať javikylokyseliny, ktoré majú sýrnu väzbu. A pri dlhšej dobe ten muš potom začína naoxidovávať. A začínajú sa prejavať negatívne, veľmi pomaly to ide, tak 14 dní, keď to je veľmi pomaly prebiehaná fermentácia, nie je dostatočne sa uvoľní oxid uhličitý, ktorý chráni toto víno a môžu tam tie oxidačné procesy bežať a poškodzovať dané víno. Čiže v tomto rozmedzi by tá fermentácia mala prebehnúť. Povenofen Fredo, tie klasíky chladnomilné by to mali zabezpečiť. Ale ak sa dostanete pod 12 stupňov Celzia, tak tam už začínajú byť problémy. Málo kedy by to ešte dokázalo prefermentovať aj pri takejto veľmi nízkej teplote. Ja som spomínal tieto ohrievače, že tieto treba pri takýchto pivnicách, kde máte elektriku, jednoznačne využívať. Celý ho ponoríte do muštu, nastavíte si požadovanú teplotu 18 stupňov Celzia a fermentácia prebieha tak, že okolo toho ohrievača je požadovaná teplota a takto sa vám krúti muž pekne dané nádobky. Okolo zohrievaného stúpa hore, ide do bokov, takto vám prebieha fermentácia. Kto má elektriku, nemá problém s tým, aby fermentácia mu prebehla bez problémov a nemá problém s výkonom teplot. Lebo najhoršie pre fermentáciu sú výkony teplot. Budeme si teraz... Vaša pani má obchod, má tieto hrievače? Áno, má ju teraz, áno. Není problém. Ďalším takým bodom, ktorý by som teraz chcel spomenúť, je kontrola priebehu fermentácie. Ja som vám túto krivku ukazoval, aby som ho zrejmil. Počas fermentácií nastáva tie premena tých cukrov a vlastne znižuje sa obsah cukru v danom víne. Kontrola takéhoto muštu prebieha, ja vám to aj predvediem, ako jednoducho, že si to meráte, keď máte prístup, netreba stále, každý deň, ale každý druhý, to je skúsený, aj menej mu stačí, ale ideálne je, keď si to meráte, každý deň, keď máte na to časový priestor, aj možnosti. Potrebujete takýto dlhší valec, do ktorého dáte, ja tu mám urč, tak ja mám potom pošlo medzi vás, môžete si ho odtúpať. Ešte tento vám nebude chutiť, lebo toto ja robím taký menej kyslatý, tento je sladký. Keby si boli ženy, to je dobré.
dáte muž do válca, alebo víno, a jednoducho do válca. Není mi to troška, som si ho mal viac nakloniť. Nech sa páči. Dnes je to zbytočné prelievať. Zoberete hustomer, dáte do čím budete bližšie k záveru fermentácie, tým bude nižšia hodnota hustomeru. Tento hustomer má viacero výhod. Dobre. Nech sa páči, ochutnajte. Hustota, až dobre vidím ja, teraz je 1030 a mal by to byť priam ideálny burčák doma. Chuť si ochutnať burčák. 1030. Čím bude táto hustota nižšia, tým nižší obsah cukru je zachovaný. Táto kvasná krivka je optimálna, keď to takto prebieha. Na začiatku určitá hustota postupne klesá až na hodnotu 993, ktorá značí, že obsah cukru v danom víne okolo 2 až 4 gramy na liter a víno je suché. Čiže toto je optimálny priebeh. No, keďže počas fermentácie môžu nastať rôzne nepríjemné udalosti, táto kvasná krivka môže mať aj inakší tvar. Kútok som ja názorne jeden prípad, ako vyzerá kvasná krivka, keď sa zastavuje fermentácia v dôsledku teploty. Toto je ideálny prípad čiernej, ak by mala ísť a vidíte, tuto sa odkláňa do tohto bodu. Muž sa začne ochladzovať, vlaňajší prípad veľmi často, že sa muž ochladil a vy ste to už dnes pomocou hustomery zbadali, že tá oranžová krivka, že tá fermentácia sa spomaluje, už nebeží tak, ako by mala. Tak potom musíte analyzovať, prečo. Vždycky taká analýza prebieha tak jednoducho, že sa zmerá teplota, pH. Keď je teplota, vidíte, že sa rapidne mení a že prudko klesá, viete, čo musíte urobiť. Keď začnete mu zohrievať, fermentácia ďalej pokračuje a dobehne až do konca. Ďalšia vec je, keď táto fermentácia sa začne spomalovať dôsledky nedostatku živín, tak vyzerá podobne jak táto, lenže to zvyčajne končí už tu na konci. Zase, keď si smeráte teplotu a hodnotu pH a vidíte, že tie sú v poriadku, tak viete, že je dostatok živín. Tak v takom prípade, čo musíte spraviť? Pridať živiny, premiešať, aby dostali tie kvasinky kyslík, aby dostali živiny a fermentácia vám dobehne. To som názorne s týmto zelením, nedostatok živín. Ešte takáto varianta môže nastať aj v prípade hodnoty pH. Keď je hodnota pH veľmi vysoká, takisto sa začne spomalovať fermentácia a vy musíte dobehnutie zabezpečiť tým, že pridáte určité množstvo kyseliny vinnej, upravíte hodnotu pH, premiešate a kvasinky sú schopné dobehnúť daný fermentačný proces až do konca. Preto na to treba využívať tento hustomer, ktorý je veľmi výhodný nie na fermentáciu, ale je veľmi výhodný aj pri tých, kto robia sladké vína. Lebo vy viete, že pri určitej hodnote hustoty, aký je obsah cukrov, na to existuje na kreslenie tej krivky, existuje takáto polaminátovaná tabuľka, ktorú si vlastne po skončení celého fermentačného procesu zlievo vnútrete a máte celý priebeh fermentácie, môžete na túto tabuľku znova využívať. A na druhej strane, tuto je tabuľka, ktorá nám udáva v záverečnej fáze fermentácie, aký je obsah cukrov podľa hustoty, je to tak približne plus 3-4 gramy plus mínus. Je to napríklad pri hodnote 1011 je tam okolo 50 až 55 gramov na liter cukru. Tí, čo robievajú sladké vína, vedia, že napríklad, že by som s neba Chardonnay, ktorý by mal mať 60-70 gramov, tak vie, že okolo 1015 alebo troška vyššie musí začať zastavať fermentačný proces pomocou síry a ďalších náležitostí a takto si vie vyrobiť sladké víno požadovaných parametrov. A k tomu postačí jednoduché meranie. Čo sa týka drahých prístrojov, pomocou ktorých si viete spraviť cukor a ďalšie náležitosti pre drobných malvinárov, túto cesty
ktoré, by som povedal, že nie sú schopní si zabezpečiť. Aby ste vedeli, že ak sa s tým pracuje a ako sa dajú vylepšiť naše metódy. Čiže niekto povie, už refraktometer potrebuje, potrebuje pH-meter, potrebuje mustomet, potrebuje muštomet a ešte potrebuje aparatúra alebo spôsob kontroly síry. Lenže vy všetci dobre viete, že obsah oxidu sieričitého a jeho účinnosť závisí od hodnoty pH. A ten pH-meter využijete ešte počas celého roka na to, že si viete zmerať hodnotu pH a tu je zase tabuľka, ktorá nám udáva závislosť, pri akej hodnote pH, akú hodnotu oxidu sieričitého by ste mali mať, aby bolo výnosné chránené proti oxidácii a mohlo v optimálnych podmienkach vyzrievať. Čo sa týka priebehu fermentácie, máme zvládnuté, vieme zvládnuté úskalia, keď je hodnota pH nevyhovujúca, nedostatok živín pomocou ústomeru alebo nesprávna teplota. Vieme si všetky parametre ovplyvňovať a vieme si fermentáciu patričným spôsobom, ako som povedal, riadiť, aby správne dobehla. Na konci fermentácie, ktorá sa kontroluje pomocou ústomeru, keď je 0,992-993 ústota, vieme, že inko je prekvasené, veľmi veľa ľudí si to pochvaľovalo, že mali problémy, že ešte to lúpoce, či to bude prekvasené, alebo nie je prekvasené, takto to jednoducho zmerať a vedieť, že má koniec fermentácie ukončený. Spravili vínka, nechávam vždy víno, skončí fermentácia, dole je doplná, 12 až 24 hodín nechávam bez jakéhokoľvek sírenia, pretože ešte dochádza k uvoľneniu oxidu uhličitého zdravého vína a až po tejto dobe pristupujem k zmeraniu hodnoty pH a pri síreniu daného vína. Na základe tejto hodnoty viem, hodnoty pH viem, že asi nakoľko mám držať tú síru, aby víno správne bolo ošetrené. Nerobím toto ošetrenie v takom prípade, keď sa mi zdá to vínko, že by ešte potrebovalo nejako vylepšiť, doplniť štruktúru a podobne. Potom pristupujem tzv. Neviem, či to poznáte, solnú metódu alebo miešaniu vína na kvasnici. Vlastne víno vlastne mladé obsahuje dva druhy kalov, obsahuje hrubé kaly. Hrubé kaly sú tie, ktoré vypadnú do 24 až 48 hodín daného vína a jemné kaly sú, ktoré zotrvávajú v danom víne. Ja, keď takéto víno, že ste dokáže vylepšiť, tak to víno nechám tak, ako som spomenul, tých 24 hodín, neprisýrim ho, lebo víno, keď je v mútnom stave a není vyčistené, vám nezoxiduje. Kvasnice udržiavajú redox potenciál na takej nízkej úrovni, že oxidácie neprebieha. Ale musíte zabezpečiť, aby to víno bolo stále mútne. Čiže preto pre stočení zhrubých kvasnic nasleduje miešanie na jemných kvasniciach. Závisí to, akú nádobu na to máte. Tak ja robím to pomocou čerpadielka, tam je tak 600 litrovej nádobe, že dávam salciu hadicu dávam na spodok nádoby, po spodku pozberám všetky tie jemné kvasnice a z vrchu pod hladinových dávam do tej nádoby. Takto to zabezpečuje premiešanie, aby sa dokonale premiešali. Kvasnice tieto udržiavajú vína, uvoľňujú manoproteíny, vylepšujú štruktúru daného vína, čiže víno sa stáva plnejšie, harmonickejšie a stabilnejšie. Tento proces miešania na kvasniciach niektorí realizujú aj pol roka, čo sú počuť najdlhšie procesy, ale zvyčajne v našich podmienkách by sa to malo realizovať tak 2 až 4 týždne. To je ideálny taký stav na vylepšenie toho vína, aby sa ten pozitívny jav dostavil a nemá sa robiť už vtedy, keď je teplota po 12 stupňoch Celzia. Čím je nižšia teplota v danom víne, tak tým slabšie prebiehajú enzymatické procesy a pozitívny jav tohto miešania na kvasniciach sa potom dá sa povedať, že stráca, aby sa zastavuje enzymatická činnosť. Čiže tento proces, napríklad tohto roku, ja predpokladám, ak nepríde pekná jeseň, na vylepšenie štruktúry daných vín by bol veľmi dobrý. Dá sa to realizovať aj tak, že dáte ohrievač, držíte na 15-16 stupňoch Celzia a realizujete miešanie. Dá sa to aj takto realizovať a predĺžiť ten proces na požadovanú dobu. Hlavne, ak sa všetci viete, kde to trvo víne, potom rýchlo klesá v závislosti od obtrieteho prostredia. Pomocou ohrievača si to viete znovu posunúť a vydržať a viete to spraviť toto miešanie na kvasniciach. Približili sme sa k záveru tejto fermentácie, pretože cieľom bolo povedať si o kontrole hrozna, o spracovaní hrozna a o kontrole fermentačného procesu.
ročník 2014, ja predpokladám, že ja som písal a ja veril som, že to bude veľmi dobrý ročník, lebo boli im optimálne vlahové pomery, nebyť tej mučnatky, aj teploty neboli kurné, krátku dobu boli extrémne, čiže hrozno sa vyvíjalo veľmi pozitívne, v našich podmienkách bolo nie také, nie dobré, že bolo dosť vysoká úroda a niektoré odrody mali vysokú úrodu, ale hrozno sa vyvíjalo veľmi dobre. A teraz toto obdobie, tieto zrážky, tento pozitívne sa vyvíjajúci ročník narušil. Tieto veci, ktoré som spomenul, môžu zohrať významnú úlohu, hlavne vtedy, keď nepríde tá pekná jeseň. Keby prišla pekná jeseň, stačí nám sledovať si len analytické a senzorické parametre a vyzrievanie hrozna, aby sme sa vedeli dopracovať veľmi kvalitný vína. Ja tiež robím tak, že všetko nechávam na prívlastky, nechávam jeden, dva rady z Milleru a neskorý zber. 6 radov spracujem na akustné, podobne robím s Rieslingom aj s Veltinom. Niektoré Rieslingy nechávam na ľadové, Milleru robím na slanové. Uvidíme, na nic na ľadové nepodarilo, ja budem to tomto roku. Tieto všetky veci, ktoré som vám uvidol, by ma významne mohli pomôcť, aby ste dobre zvládli výrobu tohto ročných vín. Veľmi dôležitý bude ale tohto roku aj proces sírenia a musíme aj pozor, aby ste vždy mali rozma dobre chránené proti oxidácii a aj mladé vín. Proces sírenia u malovinárov je, by som povedal, dosť taký háklivý a nie dobre zvládnuť. Buď to presírujú, alebo to nedosírujú. Z mojej strany by to bolo všetko. Keď máte nejaké otázky na mňa, nech sa páči, môžete sa spýtať. Ja sa spýtam, že podľa vás ako dôležité, alebo najdôležitejšie je to, že obrať to hrozno. No, to je veľmi dôležité. Nie tak to myslel, aby som ho nestráčal do toho súda. To je veľmi dôležité. A čím skorej ho spracovať. To je akože, toto je dôležité. Dôležitá je teplota, ja som zástavca chladu. Keď máte suché a studené počasie, to je veľmi dobré, býva tu veľmi málo ľudí. Väčšinou je tam aj nejaká rosa, bohužiaľ. No. Tá rosa vám to zrieduje, znižuje vám kvalitu, alebo zrieduje vám to až o 3%. Dokáže rosa znižiť, tým pádom máte o 3%. Máte síce viacej, ale zriedeného mušku. Ale som zástanca studeného spracovania. Keď máte studené hrozno, je to veľmi dobré. Pretože všetky tie nežiaduce javy, ako je oxidácia, oxidácia s dušným kyslíkom a enzymami bežia o mnoho pomalšie alebo menej. Áno, potom, keď zomelete hrozno, ošetrite sírov a chlad vám zase napomáha pri tom odkalení. Studené mušty sa nerozkvášajú, veľmi dobre sa vysedimentujú. Len horšie je to, že pri studených muštoch, keď máte nízke teploty, slabšie účinkujú enzymy a aj bentóny, lebo si závislé od teploty. Musíte s tým rátať a musíte to setoritu potom dať v závislosti od teploty viacej. Potom, keď máte už dobrý odkalený muž studený v pivnici, musíte už pamätať na to, že ako čo najskôr rozvinúť fermentačný proces. Takže treba, ja neviem, už sa smeje sa to niekto, žena sa mi smiala v lani s Veltlinom, že Veltlin som najprv chladil, potom prišlo také ochladenie, že som musel vyhodiť chladič a musel som dať ohrievať, aby fermentácia na záver dobehla. Takže aj takéto veci môžu nastať. Ale veľmi dôležité je dostatok hrozna, ako som povedal, v rýchlom tempe do začiatku kvasenia, aby tá fermentácia sa nestalo to, že všetko rýchlo zvládnete a ten studený muž bude vám trvať 5-6 dní, kým sa rozberne fermentácia. To je veľká chyba, preto vy musíte, keď je to veľmi chladené, bolo tak, že je 12-13 stupňov mali mušty, musíte hneď dať tenco ohrievač, viete, že ho dávam ohrievač už do odkalovaného mušty. Viete ako, že idem odkalovať, už to tam dám, keď je to veľmi studené, aby som to na druhý deň už mal volať okolo 17-18 a potom keď to odkalím, aby som mohol predať tie kvasinky, aby mi fermentácia okamžila. Čiže je to taký viacer úskal, ale dôležité je dostať, a ako náhle začne fermentácia, nemusíte sa potom o to báť, musíte ho len držať v bránu, ten pes, aby dobre prebiehal, lebo tej sovolný je oxid uhličitý, žiadna oxidácia nebeží. Problém nastáva pri dokvášaní.
ako náhle dostanete sa už na uľakých 995, 998, čiže tam je 10-20 gramov, už fermentácia beží, ten je záver. Tuto, už tedy je nebezpečenstvo, ale je ešte stále mútny, takže tá oxidácia nenastane. Problém nastane až vtedy, že keď napríklad tu bolo spomenuté, že na vinice nemôžete sa dostať, že je problém, to skončí fermentácia pondelok a vy tam prídete až v sobotu. A automaticky sa vám vrchná vrstva začne po dvoch, troch dňoch čistiť a ako náhle sa začne čistiť, začne oxidovať, keď nemáte ošetrené. A už tam nastáva problém. Čiže vy musíte, ako náhle skončí fermentácia, odsledujete to pomocou ústomeru, jeden deň necháte a buď idete na miešanie a držíte to, stiahnete z hrubých chalov a držíte to mútne, alebo dolia doplná, zasíriť, nemienite miešať, dole je doplná na 24 hodín, aby oxid určitý od tam išiel preč, lebo keď tam dáte síru, oxid určitý tam máte ešte, vám vytláča tú síru, ten oxid určitý. A strácete tú bytočne tú síru. Po 24 hodinách dolia doplná a zasíriť. Tým pádom máte. Počkáte 4-7 dní a stáča z kvasní. Nerobte to, prosím vás, že necháte kvasnice 6, 8, 10, 12 týždňov na Vianoce pretáčky z kvasní. Ako bola kedy starí rodičia? Áno. Do Vincenta. Čisté kultúry vinných kvasiní sú podstatne rýchlejšie rozkladajú, ako bola kedy tie prirodzené kvasiny. Okrem toho používame agresívnejšie postreky a mnohé ďalšie náležitosti. Čiže na čistých kultúrach 8 až 12, 8 až 14 dní. Potom víno stiahnu z kvasní a potom sa rozhodujete. Ja pri stáčaní z vína z kvasní okamžite pristupujem aj číreniu vína. Čiže dávam riane, dávam želatínu, bombiga alebo želatínu, bombiny, kváso super a ventoly. To okamžite realizujem a víno dávam do návodu vyčírené. Stiahnem z kvasníc do kadí, kde pridám číriace prípravky podľa chuti vína, či dávam prvú želatínu alebo kvalitú cukier a potom víno bentony premiešam varacov a už aj prečerpávam čerpadlo do ďalšej nádoby. Samozrejme si skontrolujem síru tej kadi, ak to dávam do tej nádoby, okamžite dávam plantku síru a prísluhujem. A víno mám vyčírené, zasírené v nádobe. Tam na bentonite sa snažím to nechať maximálne tak 4 až 8 týždňov a pristupujem buď pretočeniu alebo filtráciu priamo do vody. Lebo držím sa nemeckého modelu, ktorý sa mi osobne veľce páči, že víno má vyzrievať v čistej podobe. Keď nerobíte špeciálnu surly metódu alebo nejakú inú variantu výroby vína. Ale ja si jednoznačne myslím, že v čistej podobe víno by malo vyzrieť. No nie, na kvasných sáhnostiach. To je môj názor. Ten ovlivač celú dobu tej fermentácie tam má byť, až sa to dopúca? Môže byť, akože to nevadí. Ja vám napríklad nastavím teplotu 20. A on napríklad, ak vystúpi teplota na 21, sa vypne a keď je teplota 21 alebo na 20, on nezapne. Zapína, príde 19 až 20. Jasné, že to je jasné, ale celú tú dobu fermentácie. Lebo stáva sa tak, že počas fermentácie napríklad na záver vám klesne teplota. Lebo už tam nie je také uvoľňovanie energii počas fermentačného procesu. A znovu vás zapne on a udrží vám tú teplotu v tom mušne a tá fermentácia vám dobehne. Nestane sa to, že by vám fermentácia nedobehla v dôsledku ochladenia toho mušna. Veľmi častý prípad a najčastejší, že fermentácia nedobehne... Prosím? Zvyškové cukry? Áno, z toho zvyškové cukry. Najčastejší prípad je práve teplota. No, takého 600 litrov. No. Ale nie, takže odporúčate oberať len, keď nesvieti slnko. Nie. Ja si hovorím, že treba využiť ten chlad, keď sa dá. Zavčasú ráno. U nás je zase to, že čo? Zavčasú ráno. Vidíme o 10.00, keď slnko svieti. Bude to aj s pesničkami. To je ten problém, že jak vy hovoríte, že aj naši rodičia, že zomleli, mali výhrady. Potom som začal ulatovať. Už keď bolo kadi zomlete, už je dobre. Už potom mali čas. To bol ten problém na tých vínach, že na oxidu alebo to. 3 dní sú vás starí otec, 3 dní. No lebo však oni aj spievali, ako hovoríš. Slanina, cibula, chleba. Keď robíš 1000 litrov vína, máš tých 500 litrových kadiach, až ty to doní. Jako? Otec starý, hlavne, že bolo veľa. Ale my sme nešli
Pravý ľudok. Ja mám pohľadný aj dobré víno. Veľakrát trafí. Volíš, volí aj dobré víno. Lebo aj oni mali samotok, nechudia, museli zohrať riešky. A mali aj prešol. A veď potom ten samotok vypili prvý, lebo to bolo lepšie. A to zložilo na svadbu, to lepšie. A prešolka sa pila druhá. To som chcel povedať, tie prvé vína boli dobré, tie tam mali pár, dobrý pár, ktorý tam boli dobrý, to bolo dobré, no, ale oni sa pili niekedy aj tak, že sa pili aj z vlasky, že sa neprestávajú. Pomenám pravdu, že tedy pili ľudia veľa, ale aj ťažko robili. Ja keď si predstavím, ja som to zažel ťažší, dostali potom som veľa chodil, dojili tej krávy. To bolo ťažká robota, vydali ten hnoj. Tak tí ľudia som sa nečudoval, že oni si ráno dali teplé mlieko a jak skončili o 8, 7, prvá cesta do krčmy. Dali 2-3 poldeci pivo a išli domov. A potom sa najedli. A najedli sa a na obytočiu dozal umienie, dokupávať. Ťažko sa stále robilo. Takže oni potrebovali. A vypili denne aj 3 litre vína. Ale vypotili. Vypotili, narobili a vypili. Pili z horčičákov. Dobrý pohár. A som zámer Anilový chľa. Tu bol dobrý pohár. Tak to bolo bola kedy. A kvalita vín bola podľa slabšia. Ale boli, že hovorí, že nebrajú dobré vína. Ale tu Venezuela poznáľa, aby som vyvíjal. Ale mení sa aj surovina. Môžete sa riekať. Príklad do roka. Príklad do roka. Kúprikov. Kúprikov. A potom sedla metatího. A stačilo. Mali, že rôzna surovina bolo zdravšie. A tieto veci oni nepoznali. Vám poviem pravdu, že zvládnutie kvasného procesu v podmienkach Slovenska je tak asi 8 rokov, preto všetci rozumieme tomu, vieme, ako máme realizovať. Ešte pred 8 rokmi nikto niekedy nekontroloval kvasné krízy a podobné veci. Teraz tomu všetci rozumieme, že to bolo zvedené. Takže vývoj vo vinárstve kráča veľmi rýchlo. A ja sa snažím tieto veci, ktoré niektorí, keď počujú, začnú na tým rozmýšľať. Naše medzi obyčajných ľudí, veľa ľudí vám prežuje, veľmi veľa ľudí už s tým robí. Užitá vie, dá sa povedať, že od toho počiaľom až počujú na mňa vyšetky. Veľmi veľa majú, vieháme to, je pustomery, tieto veci robia s tým prípravstvom. A sú tam aj dobre vieš. Dá sa povedať, že vy ste tú vlaťku, my takto sme sa školili v Lani. Vy ste tú vlaťku zvihli od nejaký kus. Verím, že teda, ak bude zaujímavá za na budúci rok. Dáme, bude 100%, lebo... Lebo toto sa roznesie. Ja hovorím, že to je naša polovička. Ale to je polovička, čo asi. Ani polovička. To bolo menej. Ja som pani Romena, keď nepočítam vás, pani Romena, tak všetko. Pani, keď príde 20 ľudí, tak je dobre. Lebo tak rád traje sa kvôlky, akékoľvek to tak vo Vrabrov bolo napredáš 80. Tam príde, to je mesto. Ale ja viem, takže 80. Tak nás je vyše 60 členov. Nás je celkové 60. 10 na tak nešlo, ale 40 máme, to sú úplne mimo. Strašne málo. Ešte som hovoril, že... Veľa potom niektorí neprídu, že to odradí. A čo to také veci, že to ja počúvam. To, že je to pre ňa také moc zložité, alebo že... On čo, by som ja aj prečo. Ale pre mňa to bolo... Ja sa znam, že to bolo zložité, hej. Ale ja neviem, ako sa vieš na škole vodí konkrétne víno, ale ak je to všetko ste ja... Niekedy ani nie tak, ako to je víno. A vieš, tak to poviem tak... Pán asistentov mi vyvolával a vysoké školy sem tam sa spýta niečo. Tebe je chyba také tie, dá sa povedať, nerobí. Vieš, že môžem žiť? Nie, nerobí. Treba to začať hľadať túto cestu. Najviac tým sa stane, ktorý sa račovaní vlastnou procesu. Potom už nemáte prekvapenie, že to idú tým pocitom toho síňom, keď máte aká rokov, ktorý sa idú.
kontrolujú si. Keď je kam, takže druhý víde, tam majú oni tako rinovali na jedného. Ten, prídu k nemu, pomerajú síl. To je prízor, pomera, to má zákonu, teda síra, ženy, to je tri, narovení. Pomerajú, napíšu a porobia. Dobre, teraz je to veľmi dobrý, tekuto síro za síry, dá, sladko, píro, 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 veľmi jednoducho to robí. A tiež takisto, že boli tomu, teraz si to nevedia vynakladiť. Peťo, bola keď som to mal, zodsudovalo mi to. Teraz je to dobre za síry, dobre všetko je to. Úplne inakšie by vynakladiť. Páda je pozitívny náraz. Preto treba hľadať cesty, jak sa zlepšovať a robiť s tým. Počujem, ja môžem spraviť. Rozno, to si môžem dobre. Ono zvolo a učel, ja môžem.